takže teraz to bude aj počuť? Už áno. Áno. Ahojte, teraz len nám dať, ja sa pripojím, ako vždy. Dajte nám vedieť, či sme dobre otočení, hej, prosím vás, či nás nemete... Či nás je počuť. A či nás je počuť, ale tak ja kričím, Maťka trošku Ja budem kričať. ale bude kričať, sľúbila mi to. Ja A sa tu... možno ani netreba kričať, len rozprávať a počúvať. Aha, už... A vidíš, že to takto sa nahodím? Ale dobre nás vidno. Dobre, ja tu len vypínam tieto zvuky. A takto sa to nepozerá. Aj keď si tu Čo s dáma, toho ideme? ten rozhovor by bol dobrý. Dobre bolo počuť. No, len musíte kričať. No nemám tie mikrofóny, vieš čo, pozerala som tu na internete. Drávo to je, no čo ti poviem. Ale kto chce, tak bude počuť. Ja stále hovorím, vieš. No čo, chvíľu ešte počkáme, ináč, keď sa to pozerala, že počas, tak my sme tu stále iba ja a Daška sme tu svietili, že sme tu dve. Celé naše vysielanie sme sledovali vo dve, ako keby. A tam normálne bežalo číslo, vieš. Ale tu a keď to mám takto postavené, tak mi to tu vôbec neukazuje, vieš, poriadne. Dobre. Ale ukáže mi komentáre. Môžete prosím niekto niečo pekné napísať, alebo čo chcete napísať, nech vieme, že to všetko funguje. Takže, tak. Už sa pridávajú, pozerajú. Dobre. Tak, začínajú moje tretie rozhovory v salóne. Ja vám poviem tak, že na začiatku som si ani nemyslela, že nejaké rozhovory vôbec budú, ale som neskutočne rada. A samozrejme pozývam si najprv ľudí, ktorí sú mi neskutočne blízky srdiečkom. Manželov Musilovcov, Maťku a Jozefa. Poznám sa s nimi už 8 rokov. Teraz sme to akorát prepočítavali. Dobre. Ale hej, ale ani na tom nezáleží, koľko razy, že človeka poznáte. Proste keď vám sadne, tak vám sadne. A nie je o tom debat. Takže vítam vás. Ďakujeme. A ideme sa len tak rozprávať. My nemáme nejakú tému vôbec. Lebo to keby, že koľko razy počúvate naše rozhovory, tak by ste padli. Čo my dokážeme proste vyplodiť, ako sa povie. Ale tak dobre. No, takže vítam vás. Ďakujem. A môžeme začať takou prvou otázkou. Viac menej tento rozhovor bude na tie naše vzťahy a tú realitu zameraný. Uvidíme, kde nás to doveje, aké témy. Ale chcem vás tak poprosiť, aby ste sa mi tak predstavili. Jeden to mám Maťka najprv kľudne. Takže čo chceš počuť? Takže ahojte. Som Martina z Martina, som manželka Jozefa, som matka. Mám veľa rolí, ale momentálne som rada, že som tu. A rozhodla som sa vlastne prijať toto pozvanie od Anetky, čím ďakujem, pretože som prišla k tomu poznaniu, že je super, že je nedeľa. Určite by som bola radšej doma v pohodičke nedeľnej, ale život nie je o tom len o tej pohode. A ja som sa rozhodla vyjsť z tej komfortnej zóny na žiadosť Anetky a Jozefa, teda, že sa prekonám a budem zdieľať svoj príbeh, takže nemám nič pripravené, pretože som sa rozhodla, že poviem to, čo povedané má byť, nechávam tomu voľný priestor, ale dôležité je za mňa, že som tu a tak. Nie robiť. Dobre. Jožko? Tak ahojte, som tu jediný chlap, teda muž. Volám sa Jozef, som manželom tu na Martinky. S Anetkou sa poznám viac menej rovnako ako Maťka, ale stretávali sme sa menej, pretože ženy si majú viac čo povedať. A dnešné stretnutie alebo rozhovor je pre mňa taká inšpirácia, pretože, ako to povedala Anetka, budeme sa rozprávať a kde nás to zaveje, tam to pôjde. A vo mne to otvorilo skôr takú otázku, že tá autenticita, to proste byť sám sebou a čo to v človeku dokáže urobiť,
keď si začne túto otázku sám zodpovedať. Takže verím, že sami si tu nájdete nejaké svoje možné odpovede, možno otázky, ktoré ak napíšete, dostanete od nás odpovede. Teším sa. Je to celkom zaujímavá sranda. Ja ich budem tak priebežne čítať, hej, ale viac menej, ja ich až tak na konci skoro viac menej vnímam, alebo sem tam, keď sa nejak tak nakloním tu, lebo ja som slepoň. Ako mala by som mať okuliare, ale tak, no. Ale chcem vám povedať, že neskutočne si to fakt, že vážim, že ste tu. Keď som toto tu zakladala, tak ja som vedela, že vy tu budete. To hneď, to som vedela, že bez vás to nepôjde. A chcem sa vás tak opýtať, ako ste sa našli? No. Čo vás spojilo? Aký je váš príbeh? Začneš? Môžem. Keď sa teraz na to pozriem s odstupom času, tak v tom čase, keď som spoznal Martinku, ešte viac menej to bola cudzia žena, tak nič extra som nehľadal. Chcel som len peniaze, pretože sme sa stretli v jednej obchodnej spoločnosti a bol to nejaký človek, žena, ktorá viedla mužov, čo v tom čase, keďže ja som bol zamestnaný v štátnej správe a ja som viedol svojich mužov, tak to bolo také celkom zaujímavé, takže nič som nehľadal. Ale keď som ju uvidel a začali sme spolupracovať a tak mi to nedalo, bolo to niečo také, ako keď stretnete po ceste, ja neviem, do obchodu alebo kdekoľvek v meste alebo v práci človeka, ktorého ste dovtedy nevideli a zrazu precítite na tej fyzickej úrovni niečo také príjemné. Neviete to vysvetliť. A keď som ho prvý raz videl, tak sa mi zapáčilo a hovorím, no to čo za žienia? Celkom fajn, ne? Takže to bolo takéto prvotné, oči videli, ako sa povie, obal sa predal. Hej? A potom, keď som vnímal, ako ma dokázala viesť, v tom čase sme to tak vnímali, že ma vedie, ale tej jej rady, to ako ma dokázala usmerniť, keďže ja som bol v tej obchodnej oblasti úplný začiatočník, ako sa hovorí paníc, ja som to v živote nerobil, tak naozaj ma zaujala, tak si vravím, OK, no tak to skúsime. No to potom, ako sa povie, keď už chytíte tú riadnu vlnu, tak už sa potom ťahá všetko, no a z toho pracovného sme prešli do súkromného, no a už potom ako sa povie, ruka ruku mie a sme tu. Tak ja to tak až takéto keď môžem povedať za seba, tak to bolo presne v období, ešte som bola vydatá. A je pravda, že som sa vydala veľmi zavčasu v 17 rokoch. Ale som nevedela. Áno, takže veľmi rýchlo. Pretože som sa zaľúbila do muža, vtedy ktorého som, ja som iného muža vtedy nechcela, bol to vlastne pre mňa taká prvá láska v 17 rokoch a veľmi som sa zaľúbila aj do tej rodiny. A rýchlo stalo sa, tak som sa vydala. A pre mňa to bolo niečo, že proste nič iné v živote ani nechcem. Proste zrazu tam bola pokoj, pohoda, všetko to, čo som v živote chcela. Pretože keby som mala ísť od toho začiatku, tak v mojom detstve to nebolo vždycky príjemné a pohodové. Tak pre mňa to bol určitým spôsobom únik. Ako teraz to už proste vnímam, vtedy som to nevidela. Ale vnímam to proste ako teraz, že pre mňa to bol viac menej únik a proste tú rodinu som zbožňovala. No ale čo proste, život sa deje a ono, keď prídu deti, tak ukázalo sa, že naozaj som ešte v podstate dieťa a veľmi som ľúbila aj ďakujem, stále ľúbim proste Dušanovu vlastne mamu, pretože my sme boli vlastne ešte na súde, aby sme sa vôbec mohli zobrať a tak. Tento príbeh bol taký zaujímavý. Áno, takže tam vlastne som mala na chvíľku vlastne takmer druhú mamu, ale vravím, rodina OK, ale do tej rodiny vždy prídu nejaké problémy. Hej, proste starosti, deti a tak. A je pravda, že som nevedela riešiť proste problémy. Nie jedno, čo sa vlastne stalo, lebo tak to nie je podstatné. Ale vnímam to tak, že napriek tomu, ako som ľúbila tú rodinu, nevedeli sme riešiť problémy. A prišlo k tomu, že vlastne ja som sa necítila úplne v pohode. Aj keď som to nevedela proste zdieľať na tom začiatku, tak strašne som sa snažila byť tá dobrá mama, dobrá manželka, aby to videli. Presne tak, byť dobrá, byť úplne taká, aby som bola videná. A toto bolo niečo, čo proste, v čom som žila. No ale jednoducho,
neprichádzala tá spätná väzba, tak potom sa udialo to, že som vlastne ako keby ušla z toho a začala som proste viac menej, som si myslela, že tú slobodu a takú tú pohodu získam, keď proste sa stane niekým, tak som začala podnikať. No a to bolo také, že keď si zarobím, tak proste budem slobodná. To bola druhá taká nejaká ilúzia. Dvere a všetko možné však. Presne také, že to bola tá ilúzia. Bola som veľmi taká sex, alkohol, tykačky do obchodu nepatria. Veľmi striktná, mala som jasný smer, proste zarobiť si, oslobodiť sa, mala som svoje vízie. A bola pravda aj to, že nie všetko som tak hravo zvládala. Aj keď to okolie ma tak vnímalo. A je pravda, že prečo som viedla chlapov, lebo v mojej firme bolo hodne teda tých mužov. No a tam sa stalo to, že tiež som nič nehľadala, ale tým, že som nebola počutá, alebo proste nedostávala som v tom vzťahu to, po čom som túžila, tak prišiel Jozef do môjho života ako vlastne obchodný partner. A to bolo také zaujímavé, že mne sa na ňom nepáčilo vôbec nič. A bolo to také, že... bola som neskutočný manipulátor a v tej obchodnej sfére som proste ho videla skôr ako zdroj. Keď to tak, že proste som vedela, že je manipulovateľný a že to, čo poviem, viem ako na neho a proste... Ja som ho proste využívala, čo sa týka na dosiahnutie svojho cieľa. Ale jednu vec viem, že zrazu, keď som sa s ním stretla obchodne, tak bolo niečo, čomu som sa nevedela ubrániť. Priznávam, bolo to niečo silnejšie, hlbšie, lebo zrazu som bola počutá, videná. Si sa na ňo tešila, nie? Presne tak. A prebudzal vo mne niečo, čo proste som nevedela ovládať. A bolo to tak neskutočne silné z tej strany, že no, stalo sa. Proste zaľúbila som sa bez hlavo. A je pravda, že nedostala som potom vlastne tým našim stretnutím pochopenie vlastne o tej rodine, lebo to bol veľký bol. No jasné. Že vlastne na jednej strane som bola aj matka, aj manželka, ale v podstate som bola aj žena a on mi dával niečo, čomu som sa ja neubránila. Takže to bolo vlastne naše zoznámenie a keď som... A vtedy začal náš príbeh. Vtedy začalo naše nádherné manželstvo Italiano. Počujte, a rande prvé bolo kedy? No, bolo to rande? Zaspomínajte. My sme nemali také rande, lebo my sme vlastne chodili obchodne. Takže to boli také, že mini randička, akože nenapadné. My sme to zaobalili do toho, že čo ideš, kde ideš? Áno. Idem na stretnutie so svojím svojím šéfom. Kde ideš? Idem na stretnutie so svojím kolegom, tým, čo mám v sieti. A tým pádom sme vedeli, že sa stretneme a už sme mali rande. Áno, takto klamali sme, áno. Áno, pretože ako priznať, že sa to stalo. No jasné. Ale ono je pravda, že keď to vlastne prasklo, alebo ja už som to teda nechcela tajiť, tak som šla, ako to povie, hej, na buben, alebo ako to mám povedať. Proste som to šla von s tou pravdou, ako to je. No a tam prišlo to nepochopenie, hej, zo strany vlastne toho manžela a ja som odišla od rodiny. Bolo to veľmi náročné obdobie, veľmi ťažké, kde proste sa vám aj rodina otočila proste chrbtom a úplne všetci. Bolo to naozaj náročné, ale tedy si myslíte v takej tej ilúzii, mám človeka, s ktorým proste drží, ktorý ma chápe, až som proste k tomu všetkému som opustila, pretože ja už som nedokázala v tom vzťahu proste fungovať. Aj keď som sa snažila, boli to odchody, nešlo to. Naozaj som opustila tedy na chvíľku svoje deti, pretože som nezvládala byť ani mamou. A vtedy si myslíte, že proste super, začnete oznova. No ale prišli ďalšie rany a práve som ich dostala od Jozefa, ktoré strašne boleli, pretože som sa dozvedela, že som aj podvádzaná milenka. Bolo to veľmi zaujímavé, veľmi bolestivé, pretože tam sa mi zrútilo úplne všetko. Presne tak. Bolo to fakt ako náročné z tejto strany. Zimové javky. Takže nebolo to také všetko stále romantické, a také, že na jednej strane úplne vo mne všetko prebudil a potom mi to zobral. A ja som si takýmito, by som povedala, tými situáciami prechádzala, ale už som vedela, že sa nechcem vrátiť späť, lebo aj do toho manželstva, pretože to už nešlo. Aj sme to skúšali, proste to nešlo a vtedy som si už dojela, že... vlastne. Tak sme sa rozviedli. Aj to som hodne tajila, aké to v skutočnosti medzi nami je.
a vlastne nám rozdelili deti. Ja som bola s tou staršou dcerkou Miškou, vlastne aj s Jozefom a tá mladšia Marika ostala pri bývalom manželovi. Takže náročné obdobie, ale čo nám veľmi pomohlo, tým, že Jozef vedel o tom vlastne, aké to je, čo spravil, tak sa rozhodol. My sme nemali ani kde bývať, ani tak sa vlastne zobral úver. To bolo také, že krásny podkrovný byt, aj keď bolo to náročné, mať aj úver a všetko. Ale ono je to v tom, že vždy k vám príde nejaký človek. V tej podobe to bola vlastne moja vlastne bývalá švagrina Danka, ktorá nepýtala sa, nehodnotila, nesúdila. Ona vždycky prišla, čo potrebuješ, Maťa. To bol človek, ktorý ma proste nejakým spôsobom držal v tom ťažkom období a Jozef sa rozhodol vlastne ísť do Afganistanu za pol roka preč. A to bol medzi nami priestor, my sme asi prvé 2 mesiace to mohlo byť, že? Ani spolu neboli nejak v kontakte. No, asi aj viac. Pretože tam som vlastne začala taká tá moja cesta, pretože úprimne, ja som už potom začala rozmýšľať nad tým, že niečo je so mnou zlé. Niečo je zlé za vinu. Jasné, pretože zase nejaký druhý partner, toto sa deje, tak som chodila na konštalácie, proste rôzne, čítala som všetky možné knihy, ja som to všetko hltala, lebo som mala pocit, že mňa treba opraviť, že mne sa to deje, že so mnou je niečo zlé. Takže toto bolo také veľmi, a tým, že Jozef odišiel do toho Afganistanu, vznikol obrovský priestor pre nás obidvoch, aby sme si ujasnili, čo chceme, ako to proste chceme a potom prišiel z Afganistanu. A to bolo už také, že už som vedela, že napriek všetkému, čo sa stalo, tak proste s tým mužom chcem byť. Ja vám neviem povedať ako, ale ja som proste túžila po tom chlapovi chcem byť. A toto bolo veľmi zaujímavé, že Jozef zase túžil po dieťaťu. A ja už som tedy mala, však Miška mala 20 rokov, Marika išla mať 18. Veľké babi, hovorím si normálne, ja už viete, proste Barbetko zase všetko odnožovanie. Aj ten strach, ktorý tam bol, tak ja som sa bála, proste vystúpiť z toho, že zase komfortu mať dieťa, čo to obnáša, proste, že nie. Ale tak som si povedala, my sme tedy u priateľov, že máš jeden jediný pokus. Pokiaľ vyjde, tak to bude. Áno. A šup? A bolo. Máme nádhernú dcerku, volá sa rovnako ako ty, Anetka. Áno, jak som to zistila, že moje meno normálne niekde počujem. Ja by som doplnil k tomu, čo hovorila teraz Martinka, takú tú chronológiu a vlastne týmto sa dostávame aj k tej úžasnej téme, že ako to Maťka tu spomenula, tak ja som tie situácie riešil v tom čase tak, ako som riešil. A vlastne odstupom času som zistil, že aj keď to znie naozaj že ťažko, pretože keď som bol teda na tej zahraničnej aktivite, tak bolo to také dosť náročné, pretože to malo svoje špecifika a teraz aj to volanie, to len počuješ, tak potom sme hľadali spôsob, ako sa aspoň vidieť a sekalo to a malo to také, malo to svoje špecifika. Ale ja som si začal uvedomovať, že dobre, mám rád tú ženu, ale urobil som veľmi veľa rozhodnutí inak, ako by som ich urobil teraz. A keď som sa na to tak spätne pozrel, tak som si uvedomil, že tie moje rozhodnutia vlastne ubližovali tomu človeku. Jasné. Mne na tom začiatku, v tom prvom okamihu, v tých pár chvíľach, že jo, ako dobre, no. A som si doslova nahováral, no tak teraz som to urobil takto, dobre, je to podľa nejakej predstavy. Prešlo pár chvíľ a tá predstava, to ako vietor, a bol som s prepáčením ešte v horších sračkách. A ono sa to viac menej, ja som nevedel, ako to mám riešiť, tak furt som niečo vymýšľal a keď som aj niečo vymyslel, chvíľku som myslel, že to je dobré, ale bolo to ešte horšie. Ale dalo mi to tiež, že som si porozmýšľal, prišiel som na iné myšlienky, tiež som začal nad sebou premýšľať. Potom, keď som sa vrátil, áno, túžil som to dieťatko, ďakujem, že povedala áno, tak sme si ako to dieťatko urobili. Pamätám si, že vtedy, neviem, možno ma Martinka opraví, ale tam v tom období padla otázka, že či sa o nich vôbec postarám, pretože nebolo to medzi nami úplne najideálnejšie. No ja som vtedy precítil, ja som to nevedel vtedy vysvetliť. Teraz už s odstupom času a na základe vlastných prežitkov
tak viem povedať, prečo sa to udialo, ale som povedal áno a urobili sme preto tie kroky a už sme vyrážali obidvaja, že nové bývanie, nová rodina, nový začiatok a konečne život podľa vlastných predstav. No. Pred Machovi. No jasné. Potom to začalo byť, že tie predstavy, ja budem teraz hovoriť svoju cestu, že ja som tam mal tú predstavu, takú, ktorú som mal v sebe vštepenú. Chlap sa musí postarať o rodinu, to znamená, aj sa spieva taká úžasná pesnička, že postav dom, zasa strom, spôd synáko. Tak my sme mali nádhernú cerku a vravím, dobre, dom som teda nepostavil, ale máme byt. No, strom nebudem sadiť, hej, to máme na záhrade, u babky. Tak som si to tak dal dokopy, sme sa zasmerali, neviem, sa mi zdá, že sme nejaký stromček zasadili, nejakú tú borovicu asi vtedy, neviem, to je jedno. A proste, vravím si, dobre, máme to. A už to je. A teraz som si ako chlap hovoril, tak som sa postaral, mám dobrú prácu, nosím peniaze. A teraz to bude tak. Hlava rodiny je chlap. No, potom sa nám začali diať nejaké veci, situácie, ktoré som rovnako nezvládal. Pretože ja som to mal takto v hlave naprogramované. A len to preto, lebo takto sa žije. Takto to mali moji rodičia, presne. Spoločnosť to takto má. A si vravím, tak potom, takto to je. A ešte keďže som robil teda v štátnej správe a bol som na takej vedúcej pozícii, tak moje ego bolo vyššie ako ja. A nie, že by som ho v robote, že mu povedal, teraz tu počkaj do zajtra, alebo ho vypol. Nie, to ego prišlo, to ego otváral dvere. A ja. A teraz mal som pri sebe úžasnú ženu, ktorá to ego proste mi na rovinu povedala, akože s tým sa na mňa nechoď. A to už ja som začal byť taký, že to čo? A teraz som začal nezvládať tie situácie. Boli hádky. Nervozita. No je. A najlepšie bolo, že záležalo mi, neviem prečo vtedy, teraz je to inak, záležalo mi, že chcem s tou ženou byť. No a to bola taká strana, sme sa pohádali, teda výmena názorov, hádka, jedna izba, druhá izba. Áno, mali sme situácie, kedy v tých začiatkoch deň, dva, ticha doma, ma to žralo. Tak čo? Si hovorím, že si predsa nejaký chlap, tak som teraz prišiel, len si dobre, som si sadol takto v obývačke, začal som tak, čo som povedal, to som nemal, musíš to povedať takto. Normálne som si urobil som si film ako režisér, urob to takto. A teraz som teda chytil odvahu, som zaklopal na tie dvere, priznal sa, že srdce mi búchalo, ale som povedal, to dáš. Som otvoril dvere, Maťka tam sedela, uplakaná kadečo, tiež práca, akože proste mala to smiešne. Chcem sa rozprávať. Už to bolo také, že ja sa chcem rozprávať. Ale ona hovorí, dobre, tak čo chceš? A teraz som to spustil. A už normálne som začal cítiť, že asi som to nepovedal tak, ako som to chcel. Ani to netrvalo dlho, možno 2-3 minúty. Ale išiel som viac na strane, ako som prišiel. Lebo som to celé pokazil. Počúvaj, ja nervózny. To som povedal. Čo s tým teraz? Jozef, tak čo? Normálne som mal myšlienky. Normálne si sám so sebou sa hádal, rozprával. Áno, lebo som mal strachy, a teraz vravím, ona tam reve ešte viac. A to ešte hádka, Presne, čo zostane? Ako čo len, dobre. Tak si vám, dobre. Som to poznal, tak poď ešte raz, tak som si to zasedal. Tak som prišiel po nejaké, niekedy po pol hodine, niekedy po hodine, niekedy zo strachu som prišiel neskôršie. Niekedy som prišiel, dáme kávu? Kávu a porozprávame sa. Už som išiel tak. Snažil som sa manipulovať, ale toto moje krásne ženia. Dobre, príď. Úžasné na nej bolo, že ona sedela a proste bola pripravená počúvať. Ale ja som bol tak vnútorne zviazaný, tak som bol zostrachovaný, že ja som jej to povedal a pokazal som to ešte raz ako ešte predtým. Takže už som neodišiel nahnevaný, to som zišiel za kratšiu dobu, ale už som bol úplne mimo, ja som si sadol, doslova som si povedal, že sa na to môžem vyonďať, lebo ja neviem, čo mám robiť. Normálne to povedz. Hej, a úžasné bolo, za čo ďakujem, lebo v tých začiatkoch naozaj mala veľmi veľký vplyv tá postoj tej Maťky, bolo to, že ona prišla a povedala, mňa nezaujímajú tvoje omáčky, a to moje ego chýlo omáčky, ale povedz mi, čo mi chceš povedať. Trvalo mi to. Priznám sa ako chlap, a to je teraz jedno, že ako chlap, ale priznám sa, že trvalo mi to nejaký čas, kedy som prišiel, že to chcem povedať. A teraz som sa tak pozeral,
Sám som si povedal, mám mi to takto povedať? Maťa to na mne videla, a mi povedz, čo chceš povedať. Hej. Tak som tu začal rozprávať ako cez Košice, navrám, to ma neznamená, tak som povedal. A vieš, ale keď som dostal hneď taký odpad, to čo si povedal? A ja, teraz chaos vo mne. Tak mal som povedať, čo som chcel. Čo chceš, jasné. Ja som zistil, že to, čo som chcel povedať, som povedal v hlave inak, ako som to povedal. Takže ten čas nám nakoniec ukázal to, že som sa naučil príjmať, keď to boli také tie začiatky. A teraz zastupom času môžem povedať úžasné začiatky, že mi dovolila a doslova mi ponúkla, povedz to tak, ako to cíti. Ja som si to vtedy neuvedomoval, pretože až počase som si vravel, aha, však ja môžem byť sám sebou. A priatelia, tu teraz vlastne o tom je aj dnešný ten rozhovor, že maličkosť. Povedať človeku, a zvlášť chlapovi, ktorý bol na vedúcej pozícii, nosil domov prachy a celkom fajn a bol niekto, lebo čo, možno sa k tomu ešte dostaneme, ego proste bolo, ja som ani neexistoval. Už len to, že ten chlap mohol povedať to, čo si myslí, alebo aj cíti, lebo ja som bol v začiatku taký zemiek a nevedel som, čo je cítiť, myslí, ja som to proste nejak vykrcol a Maťa to upratala a povedala, toto si to podal, toto. Toto, keď som si potom uvedomil, vravím, ale ja som vlastne tu už mohol začať budovať presne vlastnú hodnotu, vlastnú sebahodnotu a prísť k tej žene a povedať, ja to myslím takto. A ona, už ti rozumie a hneď mi na to povedala. Ja som sa potom strátil, tak to už nechám teba, ja sedem. Ale tu vlastne tým, čo Jozef chcel povedať, že vlastne aj po tých všetkých skúsenostiach, ktoré sme mali a proste tých plánov začneme na novo, odznova všetko. Ono tie ideály, tie predstavy, ono to všetko krásne, ale do toho život sa deje. A ja som si uvedomila, že proste tie situácie neviem riešiť rovnako, ako som ich nevedela riešiť v prvom manželstve. Že vlastne dejú sa podobné veci len v bledom modrom, hej, proste, že neviem a stále som mala taký ten pocit, že sa mi stáva to, že prestávam byť počutá, videná a jednoducho, že nie je to tak, že nedostávam to, čo by som chcela. Stále som od toho niečo očakávala a ja som mala stále pocit, že nestojí pri mne. Na začiatku to bolo ozaj, že pekné plány, toto, aj sa niečo darilo a potom zrazu sa to zase začalo tak rozsypať. A ja som zase bola tým, že ja som tak veľmi chcela byť s tým Jozefom, pretože pre mňa prvé manželstvo stroskotá. Proste mala som pocit, že ten druhý je úplne super. Ja som si tak zidealizovala Jozefa. A teraz chod a povedz, že sa to zosypalo. Že sa niečo stalo. No, ono to už keď to bolo neúnosné, lebo naozaj nerozumela som si ani s Jozefovou maminou, ktorú teraz zbožňujem, hej, to všetko proste poviem neskôr. Ale ja som tedy odišla s tým, že k mojej maminke bývať, lebo aj tie vzťahy sa potom neskôr veľmi urovnali. Mám milujúcu rodinu, ja im teda fakt ďakujem. Aj keď ocko nie je už medzi nami. A ja som tam vlastne tedy ale šla k nej a ja som tedy už mala pocit, že som vlastne rozpadá to ďalšie manželstvo a nevedela som ho zachrániť. Tak som stále knihy som čítala, proste chodila som na rôzne kurzy. Áno, ja viem chodiť aj po žeravom uhli, rukou pretnite dosku, proste rôzne kurzy. Stať sa obdivuhodná žena, lebo stále som myslela, že ja mám ten problém, že proste mne sa to deje, ja som tá zlá, proste všetky tie veci. No tak som to proste riešila, 5 jazykov lásky, ako máme komunikovať a všetko som to dávala do praxe len preto, aby som ten vzťah proste nejakým spôsobom udržala. No, na silu neudržíš vôbec nič, až sa to vyhrotilo tak, že som od Jozefa s Anetkou odišla, mala 3 roky a proste bývať na neviem akú dobu, mesiac, 2 k mojej maminke. A čakala som zase, že sa to zmení, že on si to uvedomí a príde a všetko. No, bolo to veľmi opäť náročné obdobie, ale moja mama v tom období stála pri mne. Pretože už nejaké veci, život sa deje na to, že nie sú nejaké skúsenosti a keď sa s nich poučíš, tak ona už vedela proste, že nechce opakovať rovnaké chyby. A vtedy môžem povedať, moja mama stála pri mne, bývali sme u nej aj s tou Anetkou. No a dialo sa to, že vlastne my sme sa s Jozefom si kúpili nový byt. Úplne na novo, že začneme znova na novo, hej, že úplne. A on sa tam nejakú chvíľku aj darilo, veľmi dobre, že sme začali rozprávať do tých pocitov, hej, že vyjadrovať proste, čo cítime, išli sme podľa nejakých kníh, podľa nejakých návodov, ja sa teraz všetko nepamätám, už čo. A už keď si myslíte, že všetko v poriadku, tak stalo sa to,
že bolo to jedného dňa vo bývačke, kde mi Jozef povedal, že ide do Lotyšska na pol roka. A ja hovorím, jo, potom všetko, mali sme dohodu a zase blablabla. Jasné. A on sa postavil a mi hovorí, no našťastie ty o tom nerozhoduješ. Zase to jeho ego to- vyplávalo hore. Bolo to niečo, čo ma tak nasralo, pretože cítila som sa ako handra. Boli u mňa oživené znova pocity, ktoré nechcete cítiť, ale cítite ich. Lenže na to prakticky som hneď dostala zápal močového mechúra, mala som Ženské veci problémy. A jasné. teraz ja na tej posteli, nahnevaná na neho prakticky, lebo ten pocit, ako sa cítite, ale v zápätí ho potrebujete, lebo vy nie ste schopní prejsť ani na vecko. No, zmietalo sa vo mne všetko. A tam padlo rozhodnutie a dosť. Už proste toto žiť nechcem. Strašne som chcela byť s Jozefom. Ale už som nebola ochotná proste sa takto cítiť. A vtedy začala vlastne naša cesta, kde som sa ja osobne prihlásila. Nebola som ochotná zavolať, tak som to napísala, nemala som takéto sebavedomie. Takže vôbec to, že tu dneska rozprávam, tak je pre mňa naozaj ísť z tej komfortnej zóny. Ale to je to, že ja som tedy napísala, požiadala som o pomoc. Boli to pre mňa vtedy dosť, že hneď sa dať za takú terapiu, niečo, ale už som to neriešila, už som si povedala proste a dosť. Chcem porozumieť sebe. Tam začala taká tá vášeň, proste už žiť inak, niečo zmeniť, pretože som už mala pocit, že sa to všetko znova proste rúca. A na tej terapii, bola to vlastne terapia cez metódu Rúž, robil to terapeut, vlastne doktor Pytlíc, a tam som pochopila veľmi veľa vecí, ktoré do seba takto zapadali, že vlastne prečo tie veci sa dejú a vracajú sa možno. A tam som veľmi ten vzorce a práve ten terapeut mi povedal, že mám vysoké vnímanie a doporučil ma na kurz. Že tam začala taká moja cesta toho osobného rozvoja naozaj, že ja som šla potom na kurz, bol veľmi intenzívny a mala som pocit, už žiadne, že pomáhanie ľuďom a ja neviem čo. Keď si bola na tomto kurze, boli ste spolu, či ste Nie. oddelení? Žili sme spolu, ale na kurz som šla sama. On išiel do toho Lotyšska. Takže on bol v Lotyšsku a ty si začala už samej sebe sa... A opäť to bolo, sa to vlastne opakovalo, že som mala ten priestor, len to bolo s tým, že ja už som naozaj prestala hľadať v knihách, odpovede, čo, ako, ale začala som seba, spoznávať seba. A tam som porozumela, že prišli tie momenty, aha, preto sa mi to deje. Rozpoznávať tie vzorce, tie presvedčenia, ktoré žijem. A tam som vlastne prišla k tomu, že Jozef s tým nemá vôbec nič spoločné. Že sú to všetko moje nevysporiadané veci z toho detstva. Dobre. A vtedy som tomu porozumela, že vlastne to, teraz to vidím s odstupom, pretože som tam, môj ocko proste, áno, proste nezvládal vždycky veci tak, ako mal, tak riešil to alkoholom a boli tam tie scény a všetko. Takže tie deti v tom, proste tam zapali. Je to tak. Ale ja som sa hnevala takisto nielen na ocina, ale na tú maminu, že ona to nerieši prakticky, že nás to necháva, takže mala som hnevaj na ňu a mne sa vlastne začali ukazovať všetky tie vzorce, presvedčenia, ja budem iná, ja to nedopustím, ja budem taká. No a život vám vlastne ukázal, hej, chceš byť iná, tak tu máš. A zrazu som si vlastne, keď som bola v tom manželstve, tak som si uvedomila jednu krásnu vec, že vlastne žijem to, čo nechcem, proti čomu som vlastne stále bojovala. A toto tam vlastne, že a prečo som v tom vzťahu? A naraz mi prišlo, že pretože pre mňa zostať bolo jednoduchšie ako odísť. Pohodlnejšie. No, pretože tam boli strachy. Nie ani strachy z toho, čo bude, ale aj to, prídeš o všetko, o majetok, o rodinu, o niečo vybudované a proste teraz ľudia, čo sa budú hodnotiť. Toto bol proces, ktorý sa mne akože predstavil, ale krásne bolo napríklad to, že som to rozpoznávala. A že proste, aha, už rozumiem tej mojej maminke. A proste takéto veci sa vo mne začali proste objavovať a tak. A tam začala vlastne naša cesta toho osobného rozvoja, kde vlastne stalo sa to, že neskôr som sa stala terapeutkou. A to môže Jozef povedať, pretože to už je niečo, kde už nebol návod, ako žiť. Hej, ale bolo to, že ja som začala pracovať sama na sebe. Ale stalo sa to, že ako manželia sme boli niekde tu. Ale ako som ja naozaj začala pracovať na sebe a išla do tej podstaty spoznávania seba,
tak som sa dostávala prakticky bližšie k sebe a my sme sa ako keby vzdialovali, pretože sa rozpadali ilúzie, vzorce, predstavy, rozpadol sa výnik, obeť, ale ja už som nevedela byť tá prispôsobiť sa niečomu. Už si nechcela proste. To proste nešlo. Takže nejakú tú rozdielnosť sme tam cítili hodne a tam vlastne ako keby môžeš raz povedať, ako si to v tom období vnímal ty. Sekundu, napíšte nám nejaký komentár, či mi to tu dobre ide alebo nejde, alebo či ozaj nás tak, že fakt, že úplne počúvate, lebo nič tu nemám. Nič. Nedelná pomoc. Ozaj. Ako ja doplním toľko, že na tom začiatku to ego za mňa rozhodovalo veľmi. A ako Maťka bola na tých kurzoch, tak si pamätám takú historku, neviem, z ktorého si to prišla, či R3. Proste prišla, išla na kurz. No a keďže sme čítali naozaj tie knihy, lebo tie situácie, a ja som si uvedomil, no dobre, zase som to pohodil, tak sme nejaké tie knihy čítali a tak. Aj z mojej strany sa to podarilo. No a išla zase teda na ten kurz, lebo to je celá sústava tých kurzov, kým sa človek stane terapeutom a naozaj intenzívny, že to človek nepresedí, že to omáka. A ja som vnímal na tej Maťke, že je rovnako krásna, ako je. Ale zrazu jej postoje boli iné. Zrazu je iná. A vizuál sa nezmenil, ale to myslenie na vnútro je zrazu niekto iný. A jej postoje a chápanie, tak to bolo viditeľné. Áno. A tá historka sa mi páči, že prišla, to väčšinou ten kurz začínal štvrtky a končil útorky, takže ona väčšinou prišla večer, lebo sme v Čechách. No už som sa na ňu tešil, aj zanedkol, to som otvoril dvere a hovorím, ahoj, ja som rád, že už si doma. A ona mi tam povedala, že vieš čo, keby sme sa rozviedli, tak ja by som ani neplakala, že sme dobrovoľní. A ja som teraz takto zostal. Už som na to pripravená. Ja som to pamätám. A ja som tak teraz držal tie kufre, žena mi prišla do kurzu, hej, o rozvode vôbec, kdeže, a teraz, to čo povedala teraz, tie myšlienky, ty kokos, keby odišla, sa rozvedla. Tak ako, lebo rovnako som už rozvedený, už bol niekoľko rokov a teraz majetky a zase dieťa a vyšimné, ale Anetku chce. No, čierny scenár, tak poviem, dobre, s úsmevom som mu privítal, bola kabát, ona vošla do bytu, všetko, no. A vieš, ako bolo to, ale ráno. Eufória nadšená bola. A to bolo zdejškané, ja som na ňu povedal, taký psík a v kuchyni, ale proste neviem, ako myslel. Čo? No to, že keby sme sa rozhodli, že ty si pôjdeš, čo? A to nie, to ti vysvetlím potom. Papoža, rozbali sme sa na druhý deň. Vieš si predstaviť moju noc. Keby ma dali mravca, vravím, čo, jaký rozvod? Trhal som si vlasy, ktoré nemám, vravím, to čo? A potom mi to vysvetlila, vravím, okej. Ale už... Iba sa stopnem. Tu je krásne to, že ja som zodpovedná za to, čo hovorím. A ja som tam vlastne zdieľala vec, že som si riešila prakticky ten náš vzťah. Áno. Hej, a že naozaj tá závislosť, tá potreba, aká tam veľká bola, tak už to tak nie je. Že, hej, že som bola možno pripravená, že za tým si stojím, ale presne to, čo rozprávam, za tým si stojím. Ale nie za to, čo počuje on. Pretože on si vytvoril v tej hlave svoj príbeh o rozvode, o opustení a o všetkom, čo si ho vlastne premietal. To som chcela povedať ešte. Za čo ďakujem, pretože s dostupom času už, keď to poviem, v tejto dobe vieme, prečo sa to udialo. No a teda k tomu príbehu, tak sme si to vysvetlili, mi to vysvetlila, že čo, kde, ako, vraj. Ale všímal som si, že my sme mali obdobia, kedy sme sa podpichovali. Doslova z ničoho nič a mal som to z roboty, lebo tam sme sa furt podpichovali. Život nie je o tom byť v pohode, život je o tom, aby sa hýbal. No už takéto magoriny som mal, ale tak sme sa podpichovali. A priatelia, si zoberte, že to sme sa podpichovali až do takého extrému, že my sme sa dokázali behom, čo pohádať? My sme mali extrémy, nie? Proste bolo to také... Leteli taniere. Taniere nie, ale kytička, proste bol som taký magor, že proste z ničoho nič som len tak chcel kúpiť tú kyticu. Ja to tak nejak v sebe som mal, tak som kúpil Milačíkovi kytičku. A teraz neviem, či to bolo v ten deň alebo nejak, proste tá kytička bola. Vieš, že som... Išli sme k maminke. No a celá podstata, ja si z toho pamätám, že som tú kytičku Martinke dal, ale nedalo mi neutrusiť nejakú takú... Nejakú tú prípačnú, tak tu máš. Mačka to videla opáliť a ja ešte...
behom možno 5-10 minút to skončilo tak, že som sa otočil a tú kyticu mi drblo do chrbta. Takže my sme dokázali z tej kľudnej hladiny urobiť tsunami vo veľkosti 100 metrov. Jasné. No, takže takto sme to mali, no a keď prišla z toho kurzu, Si ho môžem predstaviť. No, a keď prišla z toho kurzu, tak zrazu som si všimol, že robil som kávu, niečo som tak uštipačne povedal a Maťka v pohode. A krásne mi buď nereagovala, alebo tak úplne spontánne. Nebolo to, že čo mi povieš, proste spontánna odpoveď. A ja som normálne zrazu precítil nejaká blbá reakcia. Ona neodpovedala tak, ako by som ja chcel, tak som pridal. Si začal viac A ona zase to. Ale ty kokos, to nie je zlé. Teraz som si to všímal, že aj Anetka však chodila do školy alebo do škôlky, proste tá harmonia v tej rodine zrazu bola väčšia a väčšia. Ale to nebolo také, že som sa zobudila a teraz som začal sledovať. Ono sa to spontánne, to si bola v tom dianí. Dobre, to je super. Išla na ďalší kurz, toto. Až to prišlo do štádia, že už bola tou terapeutkou a malo to tak úžasný vplyv na celú našu rodinu, že bola taký poctivec, že keď začala robiť terapie, tak prišla z terapie, teraz to je A4 a vravím, to čo je? No toto som si našla ja svoje programy. A ja si vravím, ja som tedy ešte nezačal žiadny kurz metódy RUS, ale počkaj, ak som pochopil, ty chodíš čistiť, alebo teda máš terapie s klientami. No hej, on to vyriešil, toto sú moje. Počúvaj, tá sa čistila dennodenne. To bol až taký extrém, že staral som sa o rodinu, ale nie preto, že som musel. Hej. Si to mala ako? Prepáč, emociálne si to predstavovala aj plačom, alebo si to držala v sebe? Môžem ti na to odpovedať? Môžeš kľudne. To odpoviem tvojou menovkyňou, našou dcérkou. Emocionálne to Maťka mala tak, že Anetka prišla za mňou do kuchyne a vraví, to kto tu brká ako taká svinia? Vraví, maminka sa čistí. Aha, a išla do detskej. Milujem. Vieš ako? Proste tá Maťa na sebe makala, vyrevaná to išlo. Fakt to bola práca na sebe. Keď to mám doplniť teda na to, poviem. Ako som spomínala, naozaj som stále hľadala riešenie a mala som veľa kurzov, veľa certifikátov. Ale toto bol spôsob alebo nástroj, ktorý som začala spoznávať seba, prečo sa mi to deje. A zrazu, keď ono to nájdete v sebe, hej, proste ten vzorce, ten presvedčenie, kde vznikol, a vy ho preskúmate, ako keby porozumiete tomu, hej, že ja som si to pomyslela, ja som si to vlastne v tej situácii, hej, a to sa mi teraz deje, to žijem, tak vy to pochopíte. Niekedy to pochopenie, áno, ide cez to, že plačete, prakticky, hej, ide to z tej emočnej úrovni, áno, niekedy teda to odgrgnete, alebo tak, takže sa to uvoľňuje nielen mentálne, ale proste aj na tej, presne tak, aj na tej emočnej stránke a tak, lebo keď to, čo je pochopené, keď som porozumela tomu, pochopila, tak sa to uvoľnilo. A to je to, že zrazu som sa cítila proste úplne, som povedala, áno, tá vnútorná sloboda, ten väčší pokoj, takže mne už potom tie Jozefové náražky, to nie, že vy sa hráte a predýchávate, ono to zrazu nebolo. On sa zrazu vytratilo, hej, takže to je to, že tie terapie boli naozaj pre mňa s tým, že už som ostala vnímavá, že aha, teraz ma toto rozčulilo a keď už viete si myslíte, že stala som sa tou terapeutkou a teraz presne, že ja idem pomáhať, ja už som niekto. Hej, no, tak akorát som chcela takú otázku dať, že či sa nevymenilo to ego v domácnosti, alebo či si už nebola, že taká, že respektíve vieš, že on akože kedysi mal to ego, že ako hovoril, že rozrazil domov one, a teraz zrazu ty si tak prišla domov. No, bola som oveľa autentickejšia, spontánna. A to bolo to, že keď už ma naštval, už som nerozmýšľala v hlave, čo poviem, ako to poviem a neviem čo. Ale proste jednoducho sa to prejavilo tak, ako sa to prejaviť malo. A zrazu som to tam už nemala, to som nemala povedať, to som mala, hej, alebo niečo také. Ale keď prišlo k tej, som povedala, tej sebareflexii, aha, toto som prehnala, lebo som na základe toho zlého pocitu rozpoznávala, v tomto nie som v súlade so sebou, tak to som si proste šla spracovať, hej, voláme to, že vyčistiť, aby som to porozumela, hej, prečo to tak mám, pochopila som, prečo sa to proste mohlo uvoľniť. Takže asi takýmto spôsobom to bolo. Že... Ako to vnímalo okolie? Predsa, musela si mať nejaký okruh známych, kamarátov, alebo uzavrela si sa do seba tak, až že si sa fakt, že len sústredila sama na seba?
práve, že... Či ťa niekto cudzí, vieš, akože nejak, že neovplyvňoval, že bože Maťa, čo to teraz robíš, preboha, keď sa spamätá, vieš, že ti to nebrali tak, že si sa zbláznila doslova. Nie. Pretože ono, keď skutočne si niečo vyriešite, tak vyžarujete Ešte krásne. možno niečo iné. Mhm. A práve naopak, tých ľudí to ku mne priťahovalo. A keby nebolo tých ľudí, ktorí mi sami povedali, máte chcem terapiu, ale ja nie som terapeut. To bol taký Ešte nie, proste áno. že ja som fakt nechcela pomáhať, ale oni ma žiadali o pomoc. Mhm. Oni sa mi začali zrazu otvárať, dôverovať a ja som vedela, že im môžem pomôcť. Áno. Áno, potom neskôr sa tam prejavilo takisto to ego, ale to som prakticky v sebe už tiež rozpoznala, že hej, že tá pomoc a chcela som pomôcť zrazu všetkým, lebo ja môžem, hej. A to bol tiež určitá fáza, zase to bol vývoj, zase to bol nejaký proces, kde ja som bola hodne zameraná na seba, pretože mne sa dialo počas tých terapií, že som niečo ten klient riešil a niečo sa vo mne vibrovalo ešte, hej, že som nebola toho ako keby oddelená, tak som vedela, že nejakým spôsobom sa tá jeho tematika mňa, tak to je to, čo Jozef hovorí, že prišla som domov a ja som si sadla, aby som sa nad tým vlastne pozrela do seba, našla tú odpoveď, prečo ja som sa tam cítila napríklad nepríjemne, aby som tomu porozumela. Pretože už som tie veci nevedela nechať len tak a tváriť sa, to nie sú, potláčať sa, nevadí mi to. Proste tú pravdu, keď žijete raz pravdu v sebe, alebo začínate, tak vy ako keby ste sa stali závislí na tom pocite, tom vnútornom, mi to prišlo, že proste cítiť sa dobre. A reálne si bola od niekoho, že fakt je nepochopená? Myslíš čo? Akože od ľudí, čo ťa poznali roky. Ešte je to tak, lebo zrazu som nebola pohodlná pre všetkých. Lebo už som že takto sa spýtať. No nevedela som už proste klamať, hej, že už prakticky to nebolo na tých terapiách, ale tí ľudia, keď sa na niečo spýtali, tak začala som proste vyjadrovať to, čo cítim. A ako tak hovorím, že ja som mohla povedať čokoľvek, aj z tej najväčšej lásky, alebo s tým, aby to bolo proste prijaté. Ale nestretol som to vždy s pozitívnou reakciou, hej. To je samozrejme, ale to je úplne podľa mňa v poriadku. Kedy si ju ty tak začala, že najviac chápať? Vieš čo, najviac chápať to bolo, keď už začala byť tým terapeutom, pretože keď na sebe naozaj intenzívne makala, a to nebolo, že týždeň, dva, to boli mesiace, doslova mesiace, tak ja som to vnímal to v tej rodine. Hej? U nás troch. Potom som to vnímal u vlastnej mamy, u jej mamy, hej? V tej rodine všeobecne, presne tí najbližší ľudia. To tak uzdravovalo všetko. Ono sa to proste, dneska toho je plný internet, že sa veci dajú do pohybu a tak, len človek to vtedy nejak... Kváskový guru. Maťka moja pekná, môj kváskový guru. Takže fungujú nám, ale vy nás asi musíte brutálne počúvať, lebo ja mám tu tak iba, že zo pár tých, ani neviem, pozri sa, ani číslo neukazuje. Ono to asi chce, aby sme nevideli, lebo ja nevidím dozadu. Takže ide tu o to, že počas, keď to tak nazvem, tej cesty, to nie, že len vnímaš, že ako správa, ako zareaguje, ale vnútorne cítiš takú pohodu. A k tomu, ako si sa pýtala, že či sa ľudia nejak od nás nešli a tak. Stalo sa nám, že keď sme sa nasťahovali do bytu, tak máme tam úžasných susedov. Hej, sú tam dve bytovky, naozaj, že úžasní ľudia a je s nimi sranda. Hej. Aby sme mali, keď sme si išli vybrať byt, tak doslova sme, ešte bolo dosť voľných bytov, tak sme si s Maťkou, že poďte nám ukázať a bol tam ten byt, v ktorom sme teraz. A to ako keď niekde prídete, už sa to určite stalo každému minimálne raz za život, že niekde si asi tam. A zrazu cítiš, že je aký dobrý pocit, nevieš ho vysvetliť. A to je úžasné. A my sme takto tým prešli a sme sa pozreli, Mationa, no. Aj že sme išli ďalšie byty, nie sa zle, poďme ešte do toho, zase sme ušli tento, tak sme tam boli. A sme sa nasťahovali, všetko, už tam boli susedovci. A teraz sme mali návštevy, ale my sme mali návštevy za týždeň 3-4. Proste ľudia prišli a debatovali s nami, čo bolo super. No dnes už to máme, dnes už je, nie že máme, dnes je to tak, že obrazne povedať, neobrazne, no dnes je to tak, že máme jednu návštevu za koľko? Za pol roka? 3 mesiace? 4? Hej. Proste sa to obmedzilo. A nie preto, že by tých ľudí nechceme, ale stala sa nám situácia, že veľmi dobrá susedka, proste sme pozvali po dnu a otvorene, čo sa nám veľmi páči, povedala,
ja neviem, ale mňa to k vám nepúšťa. A pritom ja nie som na vás nahnevaná, nič. Oh. A debatovala na chodbe, a ja s Maťkou, a ja som tam Áno. niečo robil. Ja pozerám na hodinky, pol hodina to mohli dať, a vravím, no poď už dnu. Mňa to k vám nepúšťa, a išla domov. Takže my sa fyzicky človek nezmení, ale zrazu začne vyžarovať to, čo je každému človeku prirodzené. A na tej našej ceste sme prišli k tomu, že takto to vnímame, že každý človek, nech je aký chce na fyzickej úrovni, nech urobil čokoľvek vo svojom živote, je láska. Len ako vytvorili sme aj svoj vlastný kanál na YouTube, volá sa Ja som, takže bude to aj v popise, si to ľudia môžu potom pozerať, sú tam voľné videá. Tam o tom rozprávame, že ten človek je tá láska, ale také, ako to nazývame, duševné korzety, to sú všetky tie naše, to moje ego a to všetko, ako som sa správal. Pre niečo to bolo. A keď som videl na tej Maťke tie zmeny, doslova proste, tá žena je dokonalosť sama o sebe, nenásilná, prirodzená sama od seba, tak áno, už som potom opustil svoju prácu a som sa rozhodol teda, že tiež pôjdem na tieto kurzy a vlastne tak nás to, ako to Maťka povedala, keď išla ona, ja som nejak vôbec necítil, nechcem ju stratiť, nechcem o ňu prísť, pretože zrazu je taká pohoda. Je taký, som začal aj ja pracovať, išiel som aj cez ďalšie nejaké iné kurzy, zistil som, že každý z tých kurzov v tom čase mi niečo dal. Ale bol som až taký naviazaný na nich, hej, že wow, tak toto je ono. Ale keď som sa s tými ľuďmi začal občas stretávať, alebo som videl, zrazu som zistil, že tí ľudia nežijú to, čo ma naučili. A tam, vieš, to bolo v emóciách, ja som bol vyplášnený, a toto je úplná pecka. A po chvíľke som zistil, no dobre, ale teraz som sám zase, už ani to nie. Zrazu som sa vrátil do rovnakých koľají a vrajme, čo to deje? Ona vraví, no tak niečo tam nie je, tak sme to pomenovali, pomohla mi to vyriešiť a vrajme, a začali sme tomu rozumieť, začali sme tomu chápať prečo. A nie, že som sa zmenil, teraz to neurobím preto, lebo nie. Zrazu prirodzene sme precítovali čím ďalej, tým viac tú lásku, byť sám sebou. A Maťka potom nádherne povedala, keď sme sa po určitom období sa nás ľudia pýtali, že ako to máme, ako to hovoríš, ten vzťah nie je osoba, či čo si to? Že vzťah nie je už viem, no ono, aby som to teda, to čo som vravela, hej, tak tú predstavu, že my sme boli vzdialení už, hej, že ja som ako keby naozaj začala pracovať na sebe, dovolila som si byť sama sebou. Proste, a to nebolo s tým, že som už musela utekať alebo prakticky hľadať nejakú tú slobodu vonku, ale jednoducho nejaký dôvod. Presne, že vlastne nehľadala som niečo vonku, ale vždy v sebe. A to je to rozpoznávanie seba, ktoré bolo a stávala som sa autentickejšia a všetko. Tak to nás vlastne ako keby rozdeľovalo. Lebo ja už som sa nedokázala prispôsobiť. Proste som bola taká, aká som bola a ako keby, môžem povedať, nezávislejšia na ňom. Že prakticky už som ho neťahala, nehovorila, pocito spracovať, lebo napríklad ani on s tým ockom nemal vyrovnaný, za 37 rokov nepočuli, nevideli. Takže tam boli, a ja som ho prestala ako keby presne poď, tlačiť a ja neviem čo. A už sa začal pracovať sám na sebe. A to nás potom práve to, že keď išiel do seba, vyspredal si svoje vzorce, presvedčenia, tak nás to vyrovnalo. Dokonca som mala niekedy pocit, že ma ako keby prebehol, lebo ho začali ospevovať, že on je úžasný. A to zase mňa podnetilo už proste, že tak čo tam ešte mám, lebo mňa to bolí, ja som si nevypovedala. Tak som si nejaké veci v sebe spracovala. Ale ja som začala proste prvá, vieš, že trošku to ego zase trošku premyšľalo. Ono vždycky tie situácie ti ukážu, hej, že to tak ako preveria z tej strany, no tak ukážu, že to máš zvládnuté veľmi rýchlo. Ale krásne na tom bolo to, že porozumela som jednej veci, že tej predstave, ja chcem takého a takého partnera, hej, a má byť takýto a takýto vzťah. A to proste ty za tým ideš, lebo to chceš dosiahnuť, chceš to žiť. Vizualizuješ si to. Presne, a strašne to chceš dosiahnuť. A potom, takže ideš za tým a potom to máš a zrazu sa bojíš, že čo to prídeš, alebo prakticky to dosahovanie ťa ničí. A ja som si tedy už uvedomila, lebo tie veci neboli proste, že zrazu všetko bolo ružové. Jednoducho tie hádky alebo niečo, tie nezhody proste však prišli do toho života. A ja som si tedy vlastne uvedomila to hlboké poznanie, že vlastne čo chcem ja. Lebo aj napriek tomu, že som bola už terapeutkou, alebo tak
ten vzťah nebol ideálny. Hej, tak hovorím, tak čo ešte, čo tam proste je? A vtedy mi to došlo, že mám idealizované, aký má byť manžel, aký má byť vzťah. A potom hovorím, Makovi, čo chceš, Martina? Začala som sa presne, naučila som sa pýtať seba, rozumieť sebe a tam mi prišlo, ako sa chcem cítiť. A to bolo pre mňa hlboké poznanie, proste chcem sa cítiť dobre. Pretože môžem byť prejav, môžem sa smiať, môžem plakať. Ja už som hereckých predstavení mala v živote dosť v tom vzťahu, aby som bola, že hej, robíte všetko, aby som bola dobrá, aby to druhý ocenil, aby som bola pochválená, ja neviem čo. Veď ja som do toho všetko proste zrazu mala pocit, že sa chcem cítiť, aby som sa mohla prejaviť taká, aká som. Môžem byť smutná, môžem byť nahnevaná, môžem povedať nie, môžem povedať presne, prijatá, ale bez toho, aby som, hej, bola trestaná, že sa so mnou niekto nerozpráva, proste plne prijatá a pochopená. A toto som si zrazu uvedomila, že to prichádzalo, že keď Jozef začal, ja som pracovala sám na sebe a Jozef, každý sám zo seba, tak to vytvorilo náš vzťah. Že ten vzťah nie je tretia osoba, na čom treba pracovať. A ako sa to odzrkadlo na Anetke? Vieš, že predsa je to dieťa, vy dvaja proste na niečom pracujete, a to dieťa vníma, že niečo sa deje s rodičmi, vieš, nie sú to zrazu tí rodičia, čo boli predtým, niečo sa deje v tejto domácnosti, že ako také dieťa vníma, lebo určite máme aj ľudí, čo nás pozerajú a majú aj deti, a možno, že fakt, že dúfam, že tento rozhovor dá veľa ľuďom niečo, tak ako toto dieťa vníma? Že sa niečo deje v tej rodine, vieš? Tak určite prežíva tie ťažké chvíle, prežívala s nami. Keď hrozilo k tomu rozchodu, tak jasné, že plakala, alebo tak, lebo to dieťa vždycky trpí, pretože ono stojí medzi dvoma, nevie si vybrať, nevie sa rozhodnúť, ku komu sa preklenúť, ale keď proste vždycky sme vraveli, že rozprávali sme sa otvorene, ako sme sa potom naučili aj medzi sebou, tak vždycky mala priestor ona sa vyjadriť. Hej, učili sme ju vyjadriť vlastne to, čo cíti, ako sa cíti. A tým, že vlastne my sme aj povedali, že áno, maminka toto nezvládla, alebo prakticky ocko, ale s tebou to Anetka nesúvisí, ale rozumieme, že proste dovolili sme jej prejaviť emóciu, pretože už sme vedeli, ako to funguje, ja už proste som vedela, že keď to dieťa plače, lebo sa mu niečo nepáči, s niečím si nevie rády, lebo má strach, že maminka s ockom sa napríklad rozvedú, tak už sme tomu rozumeli, že je v poriadku, vyplač sa. Vyzúr sa. Daj to von proste, áno. Nerieši toľko, koľko potrebuješ. Boli sme pri Čo ja plačem? Dobre. Bez toho, to sa nepatrí, to nesmie, nič. Myslím si, že tam bola veľmi otvorená hra. Veľmi tá úprimnosť, myslím, že toto bolo, a to pomáhalo, pretože zase sa vrátim k tomu. To dieťa cíti. To dieťa vníma, to dieťa cíti. Dieťa neobchádzaš. Víte, čo sa duša. Takže ono je to s tým a tým, že naozaj ona bola takým našim, by som povedala, aj určitým spôsobom zrkadlenie. Hej, tie deti ti zrkadlia tie veci. Jasne. A keď už proste si raz začneš vnímať tie veci inak, tak som tej Anetke rozumela inak. Ono naozaj, ja neviem, ako by som použila príklad, nič mi neprichádza, alebo môžem povedať, že vtedy sme sa naozaj stali rodičmi a boli pre ňu. Mohla nám povedať, mohla byť otvorená, mohla vyjadriť to, čo cíti a my sme vedeli, že jej to dovolíme, že je v poriadku, aby bola presne taká, aká je a plne prijatá rodičmi taká, aká je. A teraz si zober, že to dieťa nepotrebuje žiadnu terapiu. No. Že ty si musíš prejsť ako dospelý človek, lebo rozmýšľaš, vieš dôsledky, vieš možno čo bude, vieš proste žiješ ten dospelý život. Ale to dieťa len stačí, vieš, tomu dieťaťu stačí len povedať, neboj sa, ja ťa neodsúdim, ja som tu pri tebe a ja ťa vypočujem. Tebe, keby toto niekto povedal, tak si povieš, dobre, ale riešiš a musíš chodiť na kurzy a toto. Ale tomu dieťaťu iba stačilo toto. Taká tá istota rodičovská spolu s láskou. Vieš, že to dieťa úplne inak vníma. To je pravda. Ešte je taká tá detská nevinnosť. Ale už s mojím poznaním je to s tým, že Anetka, vidíme, že sa niečo deje. Áno. Čo ťa trápi.
A pretože ako neboj sa jej, už nehovoríme. No jasne, už nie, áno. Čo ťa trápi, Áno. čoho sa bojíš. Áno. Práve ide o to, aby ona mohla vyjadriť to, čo v skutočnosti je. A nešlo to na začiatku hneď, hej, Áno, pretože samozrejme. nie vždycky sme tým veciam rozumeli. A to je to, že nechávame tomu dieťaťu priestor bez toho hodnotenia a súdenia. A ona to povedala. Niekedy to bolo veľmi bolestivé, že proste naozaj sme to nechali ako odznieť, že takto to vníma to dieťa. Ale ona počasie videla, že je prijatá. Hej, že s tým je. Jasne. A to, že či už nejaké ona vzorce presvedčenia neprebrala, tak to je to, že čo sa učíme, Áno. prakticky s tým, že nechať ju rozhodovať samú za sebou. Nechať ju prežiť vlastnú skúsenosť, keď to poviem takto. Pretože my sme mali tú tendenciu strašne ju ochraňovať na tom začiatku. Pretože ja som bola, naozaj milujem svoje dcery, tie prvé dve, ale bola som veľmi prísna mama. Pretože keď som nevedela zvládať veci, vybíjala som si zlosť na tých deťoch. Milujem svoje deti. Ale ich chápem, ale jasné. Krásny vzťah, ale bolo to tam. A keď sme mali po rokoch, sme mali tú Anetku, tak my sme sa ju strašne snažili zase chrániť, čo tiež nie je dobré. A ono je to o tom, že aby ona mala vlastný prežitok. Ja to napríklad vysvetlím. To je to, že ide von to dieťa, hej? A my do neho učíme. Obleč sa, lebo ja neviem, čo von presne tak, hej? Prechladneš a obleč sa, lebo potom to bude s tebou doma a ja ti neviem. Takže toto sú to, že my sa snažíme to dieťa chrániť. Ale úlohou toho rodiča je proste OK, choď na balkón, zhodnoť si to. A ona proste chcela ísť stále tomu krátku proste choď. A aby precítila vonku, je mi zima. Že ozaj, a ona má právo proste precítiť si, áno, je mi zima, tak vrátiť sa, zazvoniť a povedať, mama, zvoň mi tú bundu. Jasné. A tu je to, že s láskou proste to dieťa, tu máš tú bundu. A nekomentujete to. Hej, to je to, že som ti naverila, alebo proste... Už prišlo, že toto je to, že keď sa takéto veci začali diať v rodine, tak ona začala byť otvorenejšia, spontánejšia, proste autentickejšia. Takže ona nás napríklad nevolá mama, oco, ale ja som Maťa a Jojo, hej? Moja maminka hovorí, že poviem, ako to môžeš povedať. Je strašne teraz moderné. No tak... Akože normálne, ja sa s týmto stretávam, že fakt tie dnešné mami, ja neviem, možno ešte moji ma volajú mama, hej, ale možno, že fakt to príde do toho, že príde puberta a ja budem pre nich Aneta, hej? No ja Aneta, čau, vieš. Ale to som tým chcela povedať, že teraz je to strašne moderné. Veľmi veľa tých detí, koľko mi tu prídu zákazníčka, mi vravia, no ona mi týka, akože dcera, vieš, ona mi povie meno. Mi to nejde, akože ja to neviem nejako si sebe spracovať, že neviem si to predstaviť, hej. Že pre mňa vždy je tá mama a oco, hej, ale tak ja som tak naučila celý život. Nikto odo mňa nikto nechcel, raz som mama povedala Elena, skoro ma zožrala, takže akože vieš, každý to mám proste fakt, že sú fixované, ale týmto chránením detí, to som chcela povedať, že ja som zažila takú situáciu so Samkom a vtedy som si povedala, že veď prečo ho ideš ty chrániť. Boli sme ti tankovať, pršalo, fest, Samko bol vzadu v aute a Michal už išiel vlastne zaplatiť. A Samko, idem s tebou vocom. A ja som sa tak automaticky otočila dozadu a vrajím, Samko, buď tu, pozri ako prší, fest leje. A to dieťa automaticky na mňa tak pozrelo a mi vraví, a čo keď prší, že si dám kapucňu. A mne v tej hlave, prečím ho ty chrániš? Pred kvapkami dažďa si ty normálna Aneta, čo on v živote vonku neprebehne bez kapucne niekde von, alebo proste niekde nepôjde a rozprší sa, nebude mať dažď, nezmokne. Pred čím ho ty chrániš? Pred akým? Len dažďom. No a vtedy som si tak uvedomila, vrajím, Pane Bože, že fakt, nechajme tie deti pocítiť ten pocit. Proste akcia, reakcia. A buď sa poučíš, alebo sa nepoučíš. Áno, mať vlastný prežitok. Mať vlastný prežitok. Vlastnú skúsenosť, pretože to sa učia, pretože my naozaj potom, keď sa to tak zoberie, to dieťa sa narodí úplne ako čistá bytosť. Hej, proste ono je šťastné, že je. Ale v tom prostredí, ako vyrasta, tak má určité presne presvedčenia svojich rodičov, názory svojich rodičov a to dieťa to všetko na sebe, doslova som povedala, preberá. No a potom, keď je dospelé, tak to proste žije. No jasné. Hej, takže ono to je, a keď si to vlastne uvedomí, aha, veď to je vlastne presvedčenie mojej mamy. Nie je ani moje, ale proste som si ho prevzal. Takže to tak vôbec nemusí byť. A ono to potom vlastne pekne, krásne dá spracovať s tým, že ako sa dostať k sebe a naozaj žiť ten svoj život nie podľa tých druhých, ale podľa seba.
A takže vrajím, tie deti sú krásnym zrkadlom nás samých, že veľmi rýchlo ti ukážu, čo nemáš spracované. U nás to bolo to ochranárske, aby sa nič proste nestalo. Chcem sa teraz spýtať takú otázku, ináč máme tu, počkajte sekundu, že ahojte, to teda bola a je krásna cesta životom, pozdravujem. Ďakujeme. Ďakujeme. Chcem takú otázku, takže teraz sú to sociálne siete, hej, predtým fakt, že keď neboli ešte sociálne siete, fakt, čo si neprežil, to si proste nemal sa kde nejako, že, ja neviem, si to prečítať, alebo nejaké múdre video, hej, o tom si pozrieť. Čo si myslíte o týchto videách na sociálnych sieťach? Že ja osobne si myslím, že ono je to krásne, keď vám dá niekto poučku, žij a tak a neviem čo, hej, bla bla bla, ale už nikto nepovie to B. Vieš, že Ako to je to, že ja som veľa kníh prečítala, ako som spomínala, a potom veľa presvedkov. Vy sa zase niečo si prečítate, nejaký citát, a začneš to veriť. Predstavíš si to nejako. No a je pravda, že som si veľa takýchto vecí musela spracovávať v sebe, lebo som zistila, že vôbec nie sú tak, ako som si to vysvetlila ja. Že ja som sa vlastne cez tie terapie dostávala k sebe, k vlastnému porozumeniu. Hej, že aha, toto som úplne, niečím som sa stotožnila s nejakým citátom, ja som ho dokonca ešte aj prezentovala. Prezdieľala, tak ako som a nakoniec som zistila, že to tak vôbec nie je. A odvtedy som prakticky začala zdieľať iba vlastné skúsenosti na základe vlastných prežitkov, čo mne pomohlo, čo mne vlastne to uchopenie, alebo by som povedala to pochopenie toho, keď som to pochopila, čo sa v mojom živote zmenilo. A toto je to krásne, pretože nám sa urovnali vzťahy. Milujem svoju rodinu, prakticky brata, sestru, Jozefovú maminku, s ktorou to nebolo vždycky ružové. Milujem svoju, hej, maminku, takisto aj tú predchádzajúcu rodinu. Ja stále mám k ním vzťah, proste, ktorý je. A toto je to, že vám žijete úplne zrazu ten život úplne iný. Slobodne. Takže ja aj preto, keď sa pozriem na tie sociálne siete, alebo tak, áno, ja to už cítim, či skutočne človek žije to, čo rozpráva a rozpráva o tom, čo žije, alebo chce len pekne vyzerať, chce zaujať. Ja mám s týmto problém na sociálnych sieťach, že ja som dosť otvorená a koľkokrát si ľudia poviem, ale nedávaj tam toľko. Ale ja si poviem, ale to som ja. Vieš, to, že tebe sa to nepáči, tak furt je tam ten gombík s prepáčením zablokovať. Vieš, nesleduj ma, keď ti nevyhovujem, preč. Ale ja mám svoj pocit, ja to chcem zdieľať a proste buď to niekomu, aj toto, proste robím to preto, lebo možno niekto fakt si z toho niečo zoberie. Napríklad mi prišla jedna taká krásna správa, že keď som až moc, hej, vtedy zdieľala Sabinku, čo sa týka zdravotných problémov, ale to zase bol môj problém, môj pocit, lebo som nebola vypočutá. Ja som mala pocit, že ma cudzí ľudia, ktorí ma ani nepoznajú, že zrazu, Ježiš, no Bože, áno, my ťa chápeme. Ale aj tak mi to nepomohlo. Aj tak som to očakávala proste z môjho, hej, blízkeho okolia. Ale to mi viac súkromí, hej, toto sú už. Ale ono sú to poznania. Sú to poznania, ale to som chcela povedať, že už teraz, keď mi to niekto povie, že moc tam dávaš, alebo moc si otvorená, tak som, ale je to tvoj problém, alebo to môj problém, alebo proste vieš, že ako to takto vnímate, že keď je niekto fakt, že autentický, že aj tou kritikou sa strašne stretne, vieš, že nie každý ho pochopí. Tak ono napríklad, poviem to zase na sebe, hej? Ten rozhovor, keď som prijala, že teda vyjdem z tej komfortnej zóny teda a pôjdem v nedeľu teda zdieľať svoj príbeh pre vás alebo tak ono to je, pretože prídu reakcie. Áno, to je zase o tom. Tie reakcie budú príjemné, čo na mňa napíšu, či to bude pekné. A zase ja vnímam, či mi to niečo robí. Hej, či mám z toho dobrý pocit. Pretože aj to, že vás niekto chváli, niekto vám čakáte od neho to uznanie, to pochopenie, neviem čo, tak ste na tom závislí, vám to robí dobrý pocit. Takže ono to nie je v harmonii. Nie je to v súlade úplne, hej, s tým, čo je. Na druhej strane môže byť akákoľvek kritika. Jasné. Je pravda, že ja som nikomu nič nesľúbila, proste ak niekto niečo očakáva, ja som nič nehovorila, že bude niečo povedané, alebo on to bude počuť, alebo čo. Ale môže byť, niekoho môže uraziť, môže sa niekto inšpirovať, každý to môže zobrať. Niekto sa nemusia páčiť tvoje vlasy, vieš. Presne tak. Už len to. Presne tak, môže vás kritizovať čokoľvek.
A zase ide iba o tú reflexiu, ako to súvisí so mnou, či sa tam niečo dotkne, či tam mám nejaký pocit. Hej? A zase iba to navnímavaš, pokiaľ áno, tak zase to hovorí niečo o tebe, že tam není vysporiadané, že není harmonie. A buď to necháš sebou prejsť a vnímaš to, alebo naopak máme my v rukách ten nástroj, ktorým to vieme si to proste ísť do seba, vieme to pochopiť, aby to mohlo byť proste pustené. Nevieme tomu porozumieť, pretože ja stále hovorím, to, čo je pochopené, sa môže uzdraviť. A to je to, že sa ten vzorce ilúzie rozpadajú, pretože ak ja mám nejakú predstavu, že chcem povedať niečo, vždy som mala papiere, aby to bolo presne, dokonale, ja ešte proste, hej, panna, ktorá je proste pedantná a musí byť všetko tip-top, aby som naozaj dala zo seba chybu. Zrazu som išla do niečoho, čo je absolútne nepripravené, nevieš, čo povieš, aké to bude, ale necháš to plynúť. Takže ja si učím dovoliť si nechať to proste tak. Ale aby som moc nerozprávala, takže takto to vnímam ja, že tá sebareflexia, čo mi vždycky dáva, pretože možno posledné, čo poviem z mojej strany, veľké poznanie bolo toho, že všetci sme sebci. Úplne každý jeden človek je sebec. Akorát buď si to uvedomuješ, alebo si to neuvedomuješ. A pretože ak ti robí niečo dobré, napríklad chcem si niečo kúpiť, lebo mám dobrý pocit z toho, alebo niečo si pochutím, alebo ja neviem čo, robím sám sebe radosť, dáva mi to dobrý pocit, OK. Som na tom pocite závislá, hej? Málo kto si ubližuje a presne cíti zlé pocity. Ale potom je ďalšia taká forma, že, a prišlo to práve vo mne, že ja som robila, alebo pri Jozefovi som si to proste začala, že on ma hocikedy obdaroval kvetmi. Hocikedy mi prejavil nehu, lásku, ty si krásna. Nebol to dôvod, ale proste urobil to. A ja som začala v ňom pozorovať, že jemu to robí radosť. Aha. Hej, že proste to, čo je, lebo ja som ho zákonite za to milovala, chválila. Proste ja som si to užívala. Že tam, hej, že robí ti radosť to, že keď pomáhaš niekomu druhému, ja som mu pomohla. Hej, prakticky, že aj to je vlastne skryté sebectvo. Opäť to robíš pre ten dobrý pocit. Áno, hej. Lenže potom som prišla vlastne aj na to, že je ešte vlastne ďalšie, že nevieš niekoho odmietnúť, nevieš povedať nie. To som sa to naučila. Hej, že prakticky bojíš sa, že on sa na teba nahnevá, tak ty vlastne pristúpiš na jeho hru, prispôsobíš sa len preto, aby si necítila zlý pocit. Takže v podstate o čo tu ide? Každý chceme mať dobré pocity. A ja ako tým môžem povedať, že všetci chceme cítiť lásku, byť milovaní, byť prijatí. Ale to moje najväčšie poznanie nie je to vonku, to všetko je v nás. A dvere sa neotvárajú do vonku, ani k slobode, ani k láske, iba dovnútra. A to je tá naša cesta, to je to, že keď každý pracuje sám na sebe, za seba, ako v našom vzťahu to vytvorilo vzťah, ktorý je plne autentický, presne takýto. Je takýto, aký je. To neznamená, že my sa nepovadíme. Určite, ale keď je to veľmi málo, ale máme rozdielne názory, ale to je to, môže sa slobodne vyjadriť on, môžem sa slobodne vyjadriť ja. A to je to, že niekedy to napríklad príde, že toto proste nie, že sa to prejaví presne tak, ako sa to má prejaviť. Ale to, čo je za tým. Bolo to prejavené a naraz to, je tam pohoda. Není tam, on je taký makový, onaký, to keď to prestane, ja idem baviť kufre, ja si to nebudem, toto tam to tam nie je. A toto je to, čo si momentálne ja užívam a som šťastná vlastne, že som stále hľadala spôsoby, ako prakticky neodísť z toho vzťahu, ale ako ho uzdraviť. A ono sa to deje. Takže tak by som to vnímala. Ja, ak by som ešte mohol k tým sociálnym sieťam, Kľudne. je moderná doba, takže to bude iba napredovať. A vnímam sociálne siete, že ukážu každému, kto je na sociálnych sieťach, ako sa má rád. Pretože dobre si tú otázku položila, že ako to vnímame v tých videách a všetko v poriadku. Sám som si na vlastných prežitkoch uvedomil, že keď som robil terapie, keďže už som rovnako terapeut ako Maťka, takže sme obaja, tak zažil som terapie, kde proste každý ten klient, alebo každý človek je autentický, je jedinečný. Ja teraz nemám na mysli otlačky prstov a tak, ale ako tá bytosť je jedinečná. A môžeme mať
rovnakú situáciu, dve deti tam budú, obidvaja prídu na terapiu a jeden si bude myslieť svojimi slovami a myšlienkami a druhý bude tú istú situáciu si myslieť svojimi slovami a myšlienkami. A osobne som zažil aj sám na sebe, že aj keď som už vedel, že prišiel klient, začal rozprávať, aký má problém, čo ho trápi, a už som vedel ako terapeut, čo tam je, tak počas tej terapie sa občas prebudilo v tých začiatkoch to ego, že pardon, Jozef, ty vieš, tak mu urýchli. No nakoniec som zistil, že som podsunul tomu klientovi to, čo tam má, ale inými slovami, ako to malo. Ono sa mi to potom v tej terapii vrátilo, pretože vravím, ešte tam niečo je, vravím, tam mi to povedz, ako to máš ty. A on povedal to isté, čo som ja už mal zapísané, ale tie slova boli iné, ale význam rovnaký. A zrazu to išlo. A stalo sa to aj mne, keď mňa čistili, že som sa sám precitoval, ale takto to nemám, ja to mám takto. A tu som si uvedomil, že to je tá úžasná jedinečnosť, že nepopreš samého seba. A aký to má súvis so sociálnymi sieťami? Všetko, čo sa na tých sociálnych sieťach hovorí, možno to teraz bude šok, je pravda. Aj keby teraz niekto povedal, že tu na Vrútkach na námestí pristalo UFO. No. Tak ten, kto to hovorí, je to pravda. Jeho. Lebo tomu verí. Tak. Áno. A presne tie reakcie tých ľudí ukazuje, akí sú, ako to v sebe majú v tom danom okamihu. A to je krásne na tom to, že sociálne siete ti dokážu... Ty, koľko zvažujete také zimomriavky ako ja, ľudia? Tie sociálne siete ti dokážu ukázať, aha, je niečo napríklad, čo nedokážem ovplyvniť. Hej, teraz sa vo svete dejú rôzne veci. Ja ich nedokážem ovplyvniť. Ale čo dokážem ovplyvniť je svoj vnútorný postoj. Ak do niečoho pridáva, napríklad do tých komentárov, negativitu a kadejaký z tých smálíkov, ja ich ani neviem pomenovať, to znamená, že s niečím nesúhlasím. To je v poriadku, na to má každý právo. Ale čo mi to, keď sa na to teraz pozriem sám do seba, ako to Maťka, čo mi to dáva? Tak napríklad som rozladený, som nervózny, vynadal by som niekomu, dokonca ľudia sú ochotní na sociálnych sieťach urážať druhých ľudí. A pritom sme úžasní, každý je úžasný. To je presne o tom, že tu sa človek na sociálnej sieti, keď sa náhodou prichytil, lebo ja som sa niekedy prichytil, že som zareagoval nie vulgárne, ale som išiel napísať, potom sa zastavujem, Jozef, ale ty nezmeníš toho človeka, je to jeho pravda, ani jeho názor, ani postoj, OK, nemusím s ním súhlasiť, ale keď som si položil otázku, prečo chceš na to odpovedať práve takto? Vždy sa to dá inak a jemnejšie. Áno, aj to, alebo vôbec. Že nemusíš, alebo presne. A ja som si dal odpoveď, nepotrebujem odpovedať a hneď som si našiel, napríklad u mňa bolo, chcem sa vyjadriť, aby o mne vedeli. No tak som si našiel, kde to je, som si to vyriešil a už to neriešim. A to je presne o tom, že takto keby človek má tú možnosť cez sociálnu sieť nielen na ňu poukazovať, sociálne siete dneska hýbu svetom, ale tam nič není. Práve tam toho veľa. Máš tam to svoje zrkadlo. A napríklad na základe takýchto informácií a vlastných prežitkov sme prišli k tomu, že ľudia veľmi radi poukazujú na druhých. A hovoria o tej láske. To dneska to dosť často počúvame, alebo máme také, že veľa ľudí hovorí o láske. Ale málo kto, zatiaľ som videl veľmi málo videí, väčšina videí je o láske k iným. Aj napríklad k deťom, s vlastným deťom, čo je super. Ale kde je ten človek? Presne tak. Priorita v živote každého človeka to je, že ja napríklad žijem svoj vlastný ale život. Ale taká sebeláska, ale taká zdravá, hej? My hovoríme o tej duševnej láske, nie o tej sebeláske, že teraz ja budem fest hviezda a všetci sa po toto. Nie. To nie je taká. To nie je taká láska, lebo je rozdiel sebaláska a sebaláska, hej? Tak ja mám také jednoduché prírodné. Kľudne, povedz. Spýtam sa teba. Áno. Hej? No daj. Spýtame sa, áne. Keď nebudeš sa odpovedať, plne to rešpektujem. Áno. Kedy si naposledy pohľadila samú tvár a svoju tvár a povedala si, ľúbim ťa taká, aká som? Nikdy. Ľúbim ťa taká. Alebo kedy si len tak z ničoho nič poboskala, pozerala ruky a poboskala svoje ruky? Pri mojej robote. Super. To si robím. A to sú, lebo sú šikovné a viem tými mojimi rukami proste niečo odozdať druhému človeku, super, ktorý proste je za to vďačný. Dobre. Tak, ale to je... Koľko si robím, že... A tá sebaláska je presne o tom. Ľudia prvé, čo vidia, tak vidia cez oči. Keď vidím seba, aký som,
A keď sa rozprávam s klientami, ktorí majú tú sebalásku úplne niekde, skoro vôbec minimálne, tak stačí len rozhovor. Áno. Kedy si poboskal ruky? Ich odpoveď väčšinou, na čo by som to robil? Môžeš sa najesť, môžeš dvihnúť telefón, môžeš zaplatiť, môžeš sa pohľadiť. Máš deti? Áno, pohľad svoje deti. Máš manželku, priateľku, dokážeš ju objať. A už len týmto rozhovorom si tí ľudia povedia, aha, kedy si pohľadil, poboskal nohy, tak normálne. Tiež na čo? Môžeš prejsť, môžeš sa ísť prejsť. Ľudia si takéto veci začnú uvedomovať, až sa v ich živote stane zrazu náhle nejaký extrém. Úraz, choroba. Jasné, áno, A vtedy povedia, bože, čo by som za to dal? Za to dal. Vážte si, čo máte. A preto ja vnímam, sociálne siete sú úžasné na to, že ľudia dokážu len takýmto zamyslením, len chvíľku venovať sebe. Aj to je úžasné, že v tom danom momente, aj keď je na sociálnej sieti, je na tom čete, alebo ja neviem, je pripojený, ako sa povie, online, tak on dokáže sám sebe si povedať, ale ja teraz venujem čas sebe. Aha. A teraz som prišiel na toto. No a tu sa aj mne stalo, že prišiel som na niečo, ale som nevedel, čo s tým. Ale keďže vieme pracovať s tou metodou rúža takto, tak si to vieme hneď spracovať, pokiaľ je to niečo, čo nás trápi. Lebo aj mne sa to stane. To neznamená, že som teraz úplne čistý ako realita. Ja vnímam, že sociálne siete, však na nich dosť vystupujem. Tak niekoľkokrát si vieš, na čo sa zamýšľam. Zober, že raz do také materskej skupiny jednej chcel niekto napísať normálne, že status o mne, aká som maková, onaká, proste to je jedno, nejdeme to tu rozoberať. A ja som si vieš, tak ja som sa normálne nad tým človekom zamyslela a teraz si zober, že ten status bol takýto veľký, hej? Nič pozitívne, ešte dokonca aj na dieťa proste sa tam niekto Samozrejme bol to anonym, hej? Ten status stále držím v mobile, neviem prečo, ale raz ho vymažem. Ale ja som sa zamyslela, zober, že ako ty niekomu cudziemu musíš vrtať v hlave, aby svoj voľný čas, lebo to nenapíšeš za 2 sekundy. Ty nad tým normálne, že rozmýšľaš, nad tými hnusnými škaredými vetami, niekomu praješ škaredé hnusné veci, sedíš doma možno takto na gauči, teraz to tam drčíš, ty si taká. A možno vedľa teba sedí dieťa, ktoré chce tvoju pozornosť a ty mu povieš, počkaj za chvíľu. Ale ty tú svoju energiu a pozornosť radšej venuješ človeku, ktorého možno ani nepoznáš, ani nevieš, aké má on reálne problémy, hej. A toto ja sa zarážam, že tých 5 minút, čo mohlo byť pri svojom dieťati takto, alebo proste len povedať, zlato, urob mi kávu, alebo proste treba mi sráť, idem, proste, chápeš, to je jedno, žiť svoj život, tak on prežil ten môj plný nenávisti. 5 minút. Takže ja som aj za to vďačná, že niekto na mňa myslí a svojich 5 minút života venoval mne. No našťastie máme úžasných moderátorov v jednej materskej skupine, pozdravujem, nejdem menovať, že to nedali von, hej, že majú toho Boha a ľudskosť pri sebe, lebo verím tomu, že by sa k tým neskutočnú moc dali teraz anonymné príspevky ľuďom. Neskutočnú moc, a to sú tie masky. Môžete sa všetci hanbiť, ty kokos. Lebo už málo kto nenávistný komentár alebo hejt napíše pod svojím profilom. Málo kto. A teraz všetci sa schovávajú za anonym. No super. A som rád, že si toto teraz takto povedal, lebo si presne potvrdila to, čo som povedal. Niekto sa rozhodol vo svojom živote to, čo tam napísala, tak venovať tebe. Áno. On neurobil nič zlé. Áno. On si urobil to, čo chcel. Ale vidíš svoju vlastnú reakciu, čo to s tebou urobilo. A to je krásne tá odozva. Ty si sa o tom dozvedela a teraz by som si skôr položil otázku. OK, niekto sa mnou zaoberá, napísal tieto veci. Prečo ma to napríklad tak rozvášnilo? Čo mi na tom vadí? A to je presne to, čo sme s Maťkou porozumeli. Obratím sa k sebe. Neobratím to, čo si ináč ďakujem. Neobratím to na neho, na toho písajúceho. Ale na seba. Ale na seba. Čo? Prečo mi mňa to tak teraz musí rozohnať? No, čo ma to tak štve? A pomenuješ to. A úžasné to je, že nie vždy potrebujete terapeuta, aby ste vedeli. Lebo sú veci, ktoré sú jemnučké, ktoré si povieš, ja toto a... Jasne. Ale napríklad aj to takto hlboké a poznáš napríklad nás alebo niekoho si povieš, nie, toto žiť nechcem. A dokážeš to pomenovať, dokážeš tomu porozumieť a zrazu, ako ja hovorím to
na tom našom kanáli dáš preč ten duševný korzet a náhodou niekto zase niečo napíše, že to prečítáš a nie z povýšenstva, nie z ega, ale zrazu z tej vnútornej čistej pohody a lásky poďakuješ. Ďakujem, že som ti dokázala možno spestriť, lebo to môže spestriť. Ja to takto beriem, akože ja som to povedala emotívne, ale beriem to presne takto. Ale to je emócie, to je tá reakcia tela. A to je napríklad jeden z faktorov, ktoré sme si všimli, že ľudia, ako si to krásne povedal, majú tie masky. Nie, nič sa nedeje, ale to telo s nami komunikuje. To je proste ten, ako ja hovorím, najlacnejší mobilný operátor je zadarmo a to je naše telo. Keď raz niečo mi nevonia, no tak to telo mi nedá. Jasne. Keď mi niečo chutí, tak sa idem rozplynúť. Keď Martinku chcem objať a ona to cíti, je to fajn. Keď proste tak nie, alebo proste niečo medzi nami, poviem ti teraz, nemám chuť sa objímať. Je to síce málo kedy, ale občas sa stane. Ale jasné. Ale to, lebo počúvam telo, čo sa deje. A Martinka to krásne povedala. Nie von. A chcem niečo zmeniť, zmením jedine v sebe. A potom presne, ako sme sa dneska o tom bavili, človek je rovnako fyzicky stále rovnaký, ale zrazu tí ľudia, keď s nami sa stretávajú alebo rozprávajú, u teba je tak dobre. Jo, ako som si tu dobre posedel. Hej. Ja to tu mám. A zrazu to je presne to. Takže tie sociálne siete sú úžasná vec. Tie sociálne siete sú úžasná vec aj preto, lebo dokážeme šíriť napríklad takéto vlastné prežitky, ktorých je obrovské množstvo, čo sa udialo. Viete, čo sa mi stalo pri depilácii prvýkrát? Ako jasné, boli to blablabla, hej. Ale ja som s tou žienkou sa rozprávala, tak my sa vždy rozprávame o živote a tak. Tu je smiech, pláč, proste všetko možné, hej. Fakt emócie. Tu je to ako doma, hej. Ale ona sa mi reálne, že rozplakala. Ale že úplne. A teraz moja reakcia bola taká, začala som ju stiskať, ako keby bola moje dieťa. Začala som ju úplne, že ukľudňovať a vrajím, plač. Ja som povedala, že prestaň, alebo ja nepávam, že prestaň. Viem, plač, kľudne, počkáme, máme čas, plač. Ona sa vyplakala a plač, to bolo ako keby, niekto by si myslel, že sme bláznivé. My sme sa začali smiať. Proste, ja to tu milujem. Ja milujem ľudí, ktorí ku mne chodia. A fakt ako babi, čo ma poznáte, alebo respektíve čo chodíte a máte so mnou nejaký, že fakt, že ten osobný stret, nielen cez internet, tak vy viete, aká som, hej. Takže nie na osobné stretnutia, ktoré strašne málo už sa konajú. Ja si pamätám ako dieťa, rodiny sa navštevovali. Ježišmária, to nebol víkend, aby si nešla k tete, k sestre, ja neviem ku komu všetkému. Ruch vonka, deti, štebot, deti. Všetko vymizlo. A to je podľa mňa to najväčšie emocionálne taká priepasť, že ľudia sa málo stretávajú. Nevnímajú jeden druhého, nepozerajú si do očí, nevidia zimomriavky, alebo ja neviem, nenadajú si, nepohľadajú sa verbálne. Všetko iba cez tie sociálne siete, alebo proste ja neviem ako. Ale byť človekom, takým, že ozaj človekom, je najkrajšie, keď sa s niekým môžete proste stretnúť. A takto sa porozprávať, otvorene, bez zabrán, bez toho, čo si druhý pomyslia. A ja by som to nejako tak aj ukončila možno týmito slovami, že najkrajšie je fakt, že stretávajte sa ľudia medzi sebou, hovorte si pravdu a bohužiaľ, ak vás niekto nepochopí, tak vás nepochopí, ale nie je to vaša chyba. To je také, že on fakt má niečo v sebe nevysporiadané a môže sa stať, že o rok, dva, o pol roka príde za vami a vám takto zaklopká. Bodaj by sa to stalo, hej, dnešnej dobe si málo kto niekto uvedomí, že urobil chybu. Mám možno zaklopka na plece a poviem, vieš čo, no mala si pravdu, môžeme to napraviť, alebo poďme na kávu, dajme si víno, poďme na diskotéku, alebo ja neviem, to je jedno, hoci čo. A vy máte ešte jednu takú špeciálnu ponuku pre mojich sledovateľov a vašich, takže ak budem veľmi rada, ak o nej poviete. Nechám priestor Jozefovi, nech to zdieľa. Ja by som naozaj vnímala som ťa, proste čo rozprávaš. A to je to, že vždycky už si uvedomuješ, čo ťa dokáže
čo ťa dokáže ešte rozvášniť. No jasne. A ono je iba presne o tom, že môže to tak byť, už to proste vnímaš, že toto ma ešte rozčuluje. A tam príde rozhodnutie a stačí. A bude to chcieť byť pochopené, hej, proste prečo? Lebo už tomu nebudeš si dávať žiadnu energiu, obraciať vonku, prečo to tí ľudia tak majú. Ale ty, keď tomu pochopíš, to je vlastne to pochopené sa vlastne zrazu zmení sama. A ty to budeš vnímať úplne inak. Bez toho, aby môže sa diať čokoľvek vonku, hej? Môže byť čokoľvek, ale ty máš určitý nadhľad nad tým. Teba nerozčuluje, hej? Tebe to proste nespôsobuje nejakú traumu, že na to musíš reagovať. Hej, to je to, že mnoho ľudí, že to tam podotknem, si myslí, že keď si nejaké veci spracuješ, že ich necítiš. Nie je to pravda. Hej, stále som citlivá, dokonca veľmi vnímavá bytosť, hej, že proste, ktorá cíti. Ale už nie na všetko musím reagovať. Hej. To sú proste veci, že mám spomienky na čokoľvek, čo som spravila, čo som vnímala, že bolo ubližené mne, čo som si vysvetlila. Ale raz, keď to pochopíš, tak tam už není náboj, už na tým nepotrebujem plakať, môžem o tom rozprávať, už ma to proste neťahá dole. Hej. A toto je s tým, že ľudia môžu v dnešnej dobe čokoľvek. Právo je tá sloboda vonku, buď ich budú držať nejaké spomienky, ktoré im bránia prejaviť sa, alebo proste čokoľvek, alebo im chcú reagovať na niečo, lebo to nie je v ich súlade. Ľudia môžu čokoľvek. Ale pokiaľ naozaj chcú žiť ľudia život, ten svoj vlastný, byť sám sebou, dovoliť si žiť, tak áno, pre tých ľudí sme tu my, pretože vnímaš to po svojom, ale nevidíš si na ten chrbátik. A niekedy dobre je na to ten sprievodca, aby sa na to pozrel z toho nadhľadu a dokázal ti pomôcť proste pomenovať, čo tam je, aby ty si to mohla v sebe vysporiadať, vyriešiť, aby to mohlo byť proste pustené. Hej? Takže vtedy je vlastne úžasné ísť na tú terapiu, a pretože ja netvrdím, vždycky ten problém na tej terapii sa vyrieši dá. Je to všetko individuálne, ale treba to brať, že je to proces. Hej? A na to vlastne... A ešte ma niečo napadlo, ja sa priznám. Ja vždy, keď som sa s Maťkou a Jozefom stretla, tak ja som im vždy hovorila, že ja mám strašne veľký problém s odmietnutím. Hej, ja to priznám normálne verejne. Ja mám problém, keď ma niekto odmietne, keď mi niekto povie nie a všetko proste niečo záporné, hej. A tými rokmi, čo my sa už poznáme a rozprávame, tak Maťka mi raz povedala, že vieš, Anet, ono to vzniká proste už, keď si dieťa, hej, respektíve už v bruchu matky. Lenže ja som tomu furt nevedela pochopiť, že ako v bruchu matky niečo môže vznikať, keď ešte ani o sebe kurňa neviem, hej. No lenže ja ako som sa s nimi stretávala, rozprávala a analyzovala a bla bla bla, hej, nazvem to takto. No a potom sa stalo, že fakt som si našla tú biologickú mamu a tam som zažila to nie, že všetky nie, čo mi doteraz doslova boli povedané, tak boli pre mňa, hej, také, že zrazilo mi toto ego a že prečo nie. Ale od nej, od tej biologickej mami, bolo to odmietnutie už v bruchu. Už tam to proste u mňa bolo, že ja som bola nechcená a tam už som sa stretla s prvým nie. Čiže ja s týmto momentálne dosť pracujem stále. Snažím sa jej odpustiť, snažím sa odpustiť sama sebe, hej. A už keď niekedy počujem od niekoho, že nie, alebo neprosím si, tak zatiaľ som v takom štádiu, že nádych, výdych a neriešim. Ale furt mi to ešte, no ma aj teraz mi normálne rozožiera srdce a také pnutie mám na hrudi, ale snažím sa proste s tým pracovať, hej, s tým slovíčkom nie. Ja som ho preto mala problém povedať aj cudzím ľuďom, hej, lebo viem, čo mne to robilo, preto som to nechcela doprieť nikomu inému. A proste tieto veci, neskutočné silné veci sa môžu ma vlastne pomôcť, títo dvaja úžasní ľudia, ktorí tu sedia vedľa mňa. A ja neskutočne si to vážim, lebo sama sa niekedy ešte hľadám. A môžete mať 20, 30, 40, 50, 70, 80 rokov, to je jedno. Furt sa budete hľadať. Ale na vás, ako to proste spracujete, tie svoje emócie a
budem veľmi rada, keď odprezentuješ teraz, Jožko, ten máš jeden úžasný fakt, že program. Okay, ďakujem. Ako sme tu už v rozhovoroch vravili, že sme terapeuti a povedali sme malý útržok z toho, čo sa všetko v živote udialo, lebo toho je nie na jedno vysielanie, ale na viacero. Uvidíme, čo ukáže čas. Tak sme sa s Martinkou vlastne na základe vlastných prežitkov rozhodli, že ľudia, každý má tú svoju cestu. To rešpektujeme plne, ako to je. My tak vieme tomu človeku ukázať, že môže. A to je to krásne, že má svoje vlastné slobodné rozhodnutie, čo s tým urobí. Môže tú svoju cestu možno urýchliť, možno rýchlejšie to nejak prejsť. Nemusí míňať množstvo peňazí, lebo áno, peniaze sú súčasťou života. Martinka to minule tak narýchlo počítala, pamätáš si, koľko si tá suma ti asi vyšla? Myslíš za kurzy? Za kurzy. Vyše 10 000, keď som si triedila, ale napríklad boli to najlepšie investované peniaze zo seba, pretože to, že ja by som si Jozefa zobrala znova. Ja tiež? Teda, Majko, nie To poznanie proste seba a to, čo mi on zrkadlil, keď som porozumel, že to nie je o ňom, ale o mojich nevysporiadaných veciach. A ja som im mala možnosť, ako som spomínala, proste pustiť a zmenilo sa to aj na tej vonkajšej úrovni, tak ja som šťastná, že nemusím byť v novom vzťahu. Že akýkoľvek vzťah sa dá uzdraviť, keď sa rozhodne každý sám za seba. Proste spoznať sám seba, že je tam tá túžba spoznania, to je to hlavné vlastne, že chcieť proste niečo. Hej? Možno na začiatku to je to, že chcem niečo zmeniť. Ale zase nebude to tak, že ste v nejakom vzťahu, ktorý fakt vám je toxický, hej? Že vás niekto bije, nadáva, ponižuje. To o takých vzťahoch nehovoríme, hej? Lebo to fakt ako... Ale zase úprimne, ja doplním, sú ľudia, ktorí napriek tomu, že majú uvedomenie, napriek tomu, že im je ubližované, tak naplňajú presne to, čo povedala Maťka, že pre nich je ťažšie odísť, ako zostať. A možno to znie neuveriteľne teraz, čo poviem, ale tak to má byť. Pre toho človeka to pre niečo tak má byť. A on má jediný svoje plné právo, ako slobodná bytosť, sa rozhodnúť, či v tom bude pokračovať celý svoj život, nejaký čas, alebo sa rozhodne s tým niečo robiť. Aj keď to okolie nemusí chápať, nikdy to nepochopí a budú mu dohovárať, jedine táto bytosť má právo si s tým urobiť, čo chce. Pretože ono je to vždy, myslíme si, že niekto je ten zlý, ktorý nás terorizuje, že spôsobuje nám to a to a my sme tá obeť. Ale zoberte si, že keby som ja nespadla, aj keď to nebolo fyzické násilie, na to presítenie, toto už nie. Keby som naozaj od Jozefa nemala vtedy tú vetu povedanú, ktorá dnes už neboli, ale vtedy bola hrozná, ma podnietila proste konať, vyjsť z komfortnej zóny, konať prakticky, hej, že to je to, že keby nebolo tých zlých, keď to poviem to takto doslovne, tak ako sa prebudia tí slabší? Pretože on vtedy musí objaviť silu v sebe, takže kto je vinník? Hej, kto je obeť? Toto proste, ale to už počúvaj, to už máme, že dávame terapie, počúvaj, lebo to som... Ale to vždy takto, hej, naša konverzácia takto vždy vyzerá. A ja ju milujem, ale už poďme povedať ten... Ja už som ticho. Je možné, že sa uvidíme na nejakom ďalšom vysielaní, takže to, čo ste tu počuli a vlastne teda prídem priamo k tomu, rozhodli sme sa s Martinkou, že na základe toho všetkého, ako máme ten náš program na YouTube @jasom, tak vytvoríme taký ucelený balík. Ucelený balík na to, že z tých našich skutočných terapií, vlastných prežitkov sme zistili, že koncepcia toho balíku je urobená tak, že človek môže pri individuálnom vedení na základe vlastného výberu, lebo môže si vybrať Martinku alebo mňa tak, ako bude cítiť, tak pri tom individuálnom osobnom vedení bude môcť si vyriešiť také
nejakú najzákladnejšiu vec, ktorá ho naozaj trápi a potom následne sa pohrať sám so sebou a dostať porozumenia a odpovede, ako to mal v tom detstve s tými rodičmi sám so sebou a tak. Vlastne celý ten balík smeruje k tomu, že človek sa veľmi, keď sme to otvorili, sme zistili, že veľmi rýchlo sa dostane pochopeniu seba samého. A to je vlastne to najdôležitejšie. Keď chápem seba samého, rozumiem sebe, tak vlastne nájdem tú svoju lásku. A pokiaľ mám v sebe lásku a cítim ju, tak rozdávam lásku. Takže z dnešného vysielania sme si pripravili dva takéto, páči sa, dva takéto, by som povedal, poukazy. Anetka ich teraz ukáže, vyzerá to takto. A dohodli sme sa s Martinkou, že počas tohto vysielania, ktoré ešte bude pár minút a najneskôršie do zajtra, to znamená zajtra je do pondelka, do 30.3.2026. Pokiaľ niekoho zaujalo to, čo sme tu rozprávali a precítil, že by chcel v tom svojom živote naozaj prísť k sebe a žiť ten svoj autentický život slobodne, tak pokiaľ na naše telefónne čísla, bude to niekde napísané, alebo ich povieme? Môžeš aj povedať, nech si ľudia za... Okay. Takže buď na telefónne číslo 0918 862 791, to je moje číslo, alebo 0915 866 791. Predávame toto krásne keramické hrnčeky. Takže pokiaľ na tieto... Okay. Takže pokiaľ na tieto dve čísla, na hoci ktoré napíšete do zajtra SMS-ku v tvare chcem, my sa na túto SMS-ku ozveme a budete mať možnosť tento balíček absolvovať s 10% zľavou. Balík sám o sebe je zľavnený, kde má ten dotyčný človek množstvo bonusov zdarma, ale keďže dneska sme ho uviedli v tomto vysielaní, tak ešte aj z tej zľavnenej ceny má cenu 10% dole. Všetky informácie sa dozviete, pokiaľ si napíšete, dostanete všetky informácie k tomu, aby ste sa rozhodli a boli so svojím rozhodnutím spokojní. Áno, na základe tej SMS-ky my sa ozveme, prejde úplne nejaký 10-15 minútový rozhovor, pretože aj ja a Jozef si potrebujeme navnímať, či ten človek je pripravený ísť, pozrieť sa pravde do seba. Áno, pravde do očí, nájsť tú pravdu, prijať tú pravdu v sebe a my ho s láskou budeme sprevádzať, pretože sme na to pripravení a nielen my, ale kdokoľvek z vás môže žiť svoj život úplne naplno a podľa seba. Keď som to dokázala ja, dokáže to úplne každý. To je moje posolstvo. Takže to. A moje posolstvo je, že láska s vami a láska vo vás. A moje ľúbte a množte sa. Ahojte, čaute. Bu. Ježiš.